vypočujte si rozsudok v mene Slovenskej republiky. Špecializovaný trestný súd v Senáte zloženom z predsedničky Senátu Ruženy Sabovej a členov Senátu doktora Rastislava Stieranku a doktora Jozefa Pitnu trestnej veci proti obžalovaným Mariánovi Kočnerovi a spol. Pre obzvlášť závažný zločin úkladnej vraždy podľa paragrafu 144 odsek 1 odsek 2 písmeno E trestného zákona s poukazom na paragraf 140 písmeno B trestného zákona spáchaný formou účastníctva podľa paragrafu 21 odsek 1 písmeno C trestného zákona a iné na hlavnom pojednávaní dňa 19. mája 2023 v Pezinku takto rozhodol Rímska 1. Obžalovaný Alena Žužová, rodina Žužová, narodená 13.6.1974 v Komárne, miesto bydliska Komárno, okružná cesta 2325/22, tohto času vo výkone trestu v Ústave na výkon trestu odňatia slobody Nitra Chrenová a Dušan Kracina, narodený 12.12.1978 v Bratislave, trvalý pobyt Kolárova, Orechová 1577/82 nezamestnaný, sú vinní, že poprvé obžalovaná Alena Žužová presne nezistenej dobe august-september 2017 na ulici Okružná cesta číslo 2325/22 v Komárne pred rodinným domom vo vozidle Zoltána Andruškova obave zo strany pravidelného straty pravidelného mesačného príjmu a iných materiálnych výhod, ktoré jej poskytoval obžalovaný Marián Kočner, oslovila Zoltána Andruškova s požiadavkou na zavraždenie poškodeného doktora Maroša Žilinku, narodeného 19.8.1970, ktorý v tom čase vykonával funkciu prokurátora Úradu špeciálnej prokuratúry Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky, v rámci ktorej vykonával dozor nad dodržiavaním zákonnosti v prípravnom konaní v trestnej veci vedenej na Úrade špeciálnej prokuratúry Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky pod spisovou značkou Rímska 7/2 GV 199/15/1000 tzv. Kauze Technopol Service a vo veci spisovej značke Rímska 7/2 GV 140/16/1000 ako zástupca riaditeľa odboru ekonomickej kriminality dňa 13.7.2017 zaujal stanovisko, že v nej neboli splnené podmienky na zastavenie trestného stíhania, čo viedlo k vydaniu pokynu prokurátora na vznesenie obvinenia a následne uznesením vyšetrovateľa policajného zboru zo dňa 21.9.2017 vo veci ČVS PPZ 542/NKA FPST 2016 k vzneseniu obvinenia Mariánovi Kočnerovi, pritom prislúbila za vykonanie tohto činu finančnú odmenu vo výške 70 000 eur a súčasne odovzdala Andruškovi finančnú zálohu na vykonanie činu vo výške 20 000 eur v hotovosti a povedala mu, že poškodeného doktora Žilinku treba odsledovať a údaj k poškodenému si má vyhľadať na internete, s čím Andruško súhlasil a povedal jej, že to vybaví cez svoje známosti v Maďarsku, na čo následne Andruško s požiadavkou likvidácie poškodených najskôr oslovil Maďarsku svojho známeho Laszloa Kreštíka, ktorý jeho požiadavku odmietol a následne na stretnutí v reštaurácii Allegra Pizzeria, restaurant v Komárne, požiadavkou fyzickej likvidácie poškodeného doktora Žilinku oslovil inžiniera Tomáša Saboa, vediac pritom, že sa menovaný už v minulosti dopustil násilnej trestnej činnosti a inžinierovi Sabovi zadala likvidáciu poškodeného tak, ako mu ju zadala obžalovaná Žužová.
Na tomu inžinier Sabo povedal, že také veci robí spoločne s Miroslavom Marčekom a po uplynutí niekoľkých dní po dohode s Marčekom v reštaurácii Allegra Pizzeria Restaurant v Komárne, inžinier Sabo a Marček oznámili Andruškovi, že jeho požiadavku akceptujú. Na základe ich výzvy im Andruško odovzdal mobilný telefón, v ktorom bolo uvedené meno poškodeného doktora Žilinku a adresa jeho bydliska v Piešťanoch, pričom tieto údaje poskytla Andruškovi obžalovaná Žužová na čerpacej stanici pohodných hmôt vo Veľkom Mederi. Následne, presne nezistenej dobe v jesenných mesiacoch 2017, inžinier Tomáš Sabo a Miroslav Marček za účelom získania poznatkov o poškodenom doktorovi Žilinkovi, o jeho osobných pomeroch, bydlisku, zvyklostiach, ochrane a vozidlách, ktoré používal s cieľom určenia doby a miesta spáchania činu, najmenej dvakrát spoločne vykonali opakované sledovanie v mieste bydliska poškodeného, avšak žiadne poznatky o jeho osobe nezistili. Popri tom na ich výzvu im Andruško na vykonanie činu dodal samopál značky SA vzor 61 Škorpión, kalibru 7,65 s tlmičom a nábojmi, ktoré zakúpil v jesenných mesiacoch najneskôr v decembri 2017 od Adama Husličku, pričom kúpnu cenu za túto zbraň s tlmičom mu preplatila obžalovaná Žužová. Táto zbraň sa pri skúšobnej streľbe zasekávala, napriek prísľubu im Andruško ďalšiu funkčnú zbraň nedodal a potom, ako na nich naliehal, aby tento čin vykonali, pripustiať usmrtenie ďalších osob za odmenu, inžinier Sabo a Marček od spáchania tohto činu upustili. Presne je zistenej dobe od konca septembra až októbra 2017 v Komárne, po urgenciách zo strany obžalovanej Aleny Žužovej, Zoltán Andruško oslovil s požiadavkou fyzickej likvidácie poškodeného doktora Žilinku, obžalovaného Dušana Kracinu, s ktorým bol v priateľskom vzťahu, tomu v telefóne ukázal fotku poškodeného a povedal mu adresku jeho bydliska v Piešťanoch, ktorú už predtým poskytol inžinierovi Sabovi a Marčekovi. Obžalovaný Dušan Kracina prisľúbil Andruškovi realizáciu tejto objednávky prostredníctvom svojich kontaktov v zahraničí a potom za finančnú odmenu postupne mu vyplácanú Andruškom v sumách najmenej 300, 200, 500 a 300 eur oslovil s požiadavkom na fyzickú likvidáciu poškodeného doktora Žilinku presne nezistené osoby z krajín bývalej Jugoslávie zdržujúce sa na území Maďarska. Následne Andruškova informoval, že poškodený doktor Žilinka nebýva na adrese, ktorú od neho dostal, ale býva v rodinnom dome a potom v reštaurácii Allegra Pizzeria Restaurant v Komárne od Andruškova vyžiadal a prevzal zálohu na vykonanie vraždy v sume 10 000 eur. S týmito peniazmi odišiel na územie Maďarska, kde osobám ním osloveným na vykonanie činu mal tieto peniaze odovzdať. Čo sa však nestalo, cirka do hodiny sa vrátil pred uvedenú reštauráciu v Komárne a prevzaté peniaze v sume 10 000 eur Andruškovi vrátil. Následne, začiatkom decembra 2017, zavolal Andruškova na stretnutie na presne neurčené miesto pri kasine v Komárne, kde Andruškovi oznámil, že mu volali Srbi a povedali mu, že poškodený Žilinka sa nachádza v kaviarni, a na jeho otázku, či to chce zrealizovať, mu Andruško odpovedal nie a spáchanie činu oddialil najmenej o 2 dni, počom ďalšie kroky smerujúce k vykonaniu skutku nevykonával a tak k dokonaniu činu ani k jeho pokusu nedošlo. Pritom proti obvineným Zoltánovi Andruškovi a Miroslavovi Marčekovi je pre tento skutok vedené trestné stíhanie na prezidiu Policajného zboru Národnej kriminálnej agentúry Odbor Západ, konaní pod ČVS PPZ 127 NKA ZA 2020 a ich vina doposiaľ nebola zákonným spôsobom preukázaná. A inžinier Tomáš Sabo bol za tento skutok odsúdený rozsudkom špecializovaného trestného súdu spisová značka 4T/8/2022 zo dňa 25.10.2022,
ktorý nadobudol právoplatnosť dňom jeho vyhlásenia. Po druhé, obžalovaná Alena Žužová po tom, ako neprichádzalo k úspešnému vykonaniu vraždy poškodeného doktora Žilinku, na základe aktivít popísaných v bode 1 rozsudku, ktorej vykonanie neodvolala, presne nezistený deň v decembri 2017 na ulici Okružná číslo 2325/22 v Komárne pred rodinným domom vo vozidle Zoltána Andruškova v obave zo straty pravidelného mesačného príjmu a iných materiálnych výhod, ktoré jej poskytoval obžalovaný Marián Kočner, za odmenu 50 000 eur zjednala s Andruškom usmrtenie novinára Jána Kuciaka, narodeného 17.5.1990, ktorý poukazoval na rozsiahlu ekonomickú trestnú činnosť obžalovaného Kočnera a písal články vyvolávajúce nepriaznivé dôsledky na podnikateľskej činnosti obžalovaného Kočnera, a to tak, aby Jána Kuciaka uniesli a jeho telo sa nenašlo, pritom Andruškovi na prenosnom počítači z vloženého USB kľúča ukázala fotografické a textové popisy činnosti Jána Kuciaka s uvedením času, dátumu a miesta získané zo sledovania Jána Kuciaka, realizovaného osobami MK, JŠ, ŠM, stíhanými za tento čin v samostatne vedenom trestnom konaní, ktoré sa dosiaľ nezisteným spôsobom dostali do jej dispozície, a tieto údaje včítane evidenčného čísla vozidla poškodeného, adresy miesta jeho bydliska v obci Veľká Mača 558, fotografií zobrazujúcich jeho osobu a dom, v ktorom býval, odfotila na mobilný telefón Zoltána Andruškova. Potom, presne nezistený deň, najneskôr v januári 2018, Kolárove, okres Komárno, Zoltán Andruško oslovil inžiniera Tomáša Sabola s požiadavkou, aby za odmenu 40 000 eur usmrtil Jána Kuciaka, pritom mu uviedol tie údaje, ktoré o spáchaní činu a osobe Jána Kuciaka dostal od obžalovanej Aleny Žužovej, a v následujúcich dňoch v januári 2018 v reštaurácii Allegra Pizzeria Restaurant Komárne inžinier Tomáš Sabo, Miroslav Marček a Zoltán Andruško komunikovali o predmete a podmienkach útoku na Jána Kuciaka a po vzájomnej dohode na spáchanie činu zjednaného s obžalovanou Alenou Žužovou v presne nezistenej dobe od konca januára 2018 do 4.2.2018 v obci Chotín, okres Komárno, Andruško dal inžinierovi Sabovi a Marčekovi k dispozícii svoj mobilný telefón, na ktorom si inžinier Sabo a Marček pozreli údaje zo sledovania Jána Kuciaka a fotografie Jána Kuciaka poskytnuté obžalovanou Alenou Žužovou, pričom inžinier Sabo si z tohto telefónu uvedené údaje opísal na papier. Následne, v dňoch 5.2.2018, 7.2.2018, 10.2.2018, 15.2.2018, 16.2.2018 a 19.2.2018 v rôznych časoch inžinier Sabo a Marček vykonali obliadku okolia domu Jána Kuciaka číslo 558 obci Veľká Mača, okres Galanta, tak, že do obce prišli na vozidle inžiniera Sabova značky Peugeot 206-19D evidenčného čísla KM364BE bielej farby, pričom Marček obliadky vykonal prejdením peši z cestnej komunikácie k domu Jána Kuciaka. Dňa 7.2.2018 po poludňajších hodinách obhliadku vykonali spoločne s Andruškom na jeho vozidle, pričom Andruško im následne za účelom komunikácie pri čine odovzdal dva kusy tlačidlových mobilných telefónov značky Alcatel 1054X IMEI 358 29907 301 071 a značky Nokia C2 01 IMEI 35791 104 917 041 a dva kusy SIM kariet O2 s telefónnymi číslami 421 949 324 629 a 421 943 111 684. Po vykonaní uvedených príprav inžinier Tomáš Sabo a Miroslav Marček dňa 21.2.2018 okolo 18.28 hodine prišli na vozidle značky Citroen Berlingo
16 i evidenčného čísla KN434BG, ktoré viedol inžinier Sabo do obce Veľká Mača, okres Galanta. Pritom si inžinier Sabo aktivoval telefón značky Nokia C201 s telefónnym číslom 421-949-324629 a Marček si aktivoval telefón značky Alcatel 1054X s telefónnym číslom 421-944-311-684, kde Marček, vybavený nabitou samonabíjacou pištoľou maďarskej výroby značky FED model P9R kalibru 9mm Luger 9x19 para s hlavňou a telmičom z vozidla vystúpil, prišiel do letnej kuchyne nachádzajúcej sa vo dvore pri rodinnom dome číslo 558, odkiaľ pozoroval užívateľov domu novinára Jána Kuciaka, narodeného 17.5.1990 a Martinu Kušnírovu, narodenú 3.4.1990, a keď stratil Martinu Kušnírovu z dohľadu, v čase okolo 20.20 zaklopal na vchodové dvere a v zápäti potom, ako Ján Kuciak otvoril dvere, stojac pred ním prinesenou pištoľou značky FED s namontovaným tlmičom buku vystrelu, dvakrát vystrelil na poškodeného Jána Kuciaka, pričom ho zasiahol do oblasti ľavej strany hrudníka, či mu dvoma projektilmi vystrelenými zo zbrane spôsobil smrteľný úrazovo-krvácavý šok v dôsledku masívneho zakrvácania do hrudnej dutiny pri strelnom poranení hrudníka s priestrelom srdca charakteru zástrelu, čo bolo bezprostrednou príčinou smrti Jána Kuciaka. Marček potom uvidel Martinu Kušnírovu, ktorý v kuchyni rodinného domu strelil jedenkrát do oblasti hlavy s miestom strelu na chrbte nosa, ktorá na následky tohto zranenia zomrela. Pričom bezprostrednou príčinou jej smrti bolo zlyhanie riadiacej a regulačnej činnosti centrálneho nervového systému mozgu v dôsledku devastačného poranenia mozgového kmeňa a mozočka pri strelnom poranení hlavy charakteru zástrelu. Následne Marček z rodinného domu číslo 558 o Veľkej Mači odišiel a okolo 20-24 hodine dal inžinierovi Sabovi telefonické znamenie, aby pre neho s vozidlom prišiel do obce Veľká Mača. Potom, ako Marček nasadol do vozidla, ktoré viedol inžinier Sabo, spoločne odišli za Zoltánom Andruškom do miesta jeho bydliska v obci Chotín, okres Komárno, ktorému oznámili, že zjednané usmrtenie novinára vykonali, pričom došlo k usmrteniu dvoch osôb. Túto skutočnosť Zoltán Andruško oznámil najneskôr dňa 22.2.2018 v ranných hodinách obžalovanej Alene Žužovej, ktorá mu v ten deň do poludňajších hodinách v Komárne za vykonanie uvedeného činu kuchynskej papierovej utierke odovzdala dohodnutú odmenu vo výške 50 000 eur, pričom z tejto odmeny si Andruško ponechal 10 000 eur a v ten istý deň Kolárove odovzdal 40 000 eur inžinierovi Tomášovi Sabovi. Následne dňa 26.2.2018 na základe žiadosti inžiniera Tomáša Saboa a Miroslava Marčeka o doplatenie odmeny z dôvodu medializácie ním vykonaného činu Zoltán Andruško požiadal obžalovanú Alenu Žužovu o doplatenie ďalších peňazí, ktorému obžalovaná Žužova krátko potom najmenej v sume 10 000 eur odozdala zabalené v kuchynskej papierovej utierke a tieto peniaze Andruško odovzdal inžinierovi Sabovi. Pritom Zoltán Andruško bol za tento skutok odsúdený rozsudkom špecializovaného trestného súdu. Spisová značka PK131/2019 zo dňa 30.12.2019, ktorý nadobudol právoplatnosť dňom jeho vyhlásenia. Miroslav Marček bol za tento skutok právoplatne odsúdený rozsudkom špecializovaného trestného súdu. Spisová značka PK2T5/2020/1007 zo dňa 6.4.2020 spojení s rozsudkom Najvyššieho súdu Slovenskej republiky spisová značka 4TO8/2020 zo dňa 2.12.2020. Inžinier Tomáš Sabo bol za tento skutok právoplatne odsúdený rozsudkom špecializovaného trestného súdu spisová značka PK2T/32/2019/36172 zo dňa 3.9.2020
spojený s rozsudkom Najvyššieho súdu Slovenskej republiky spisová značka 2TO12/2020 zo dňa 15.6.2021. Po tretie, obžalovaná Alena Žužová v presne nezistenej dobe potom, ako bol obžalovaný Marián Kočner, dňa 28.6.2018 zatý do väzby v trestnej veci vedenej na špecializovanom trestnom súde pod spisovou značkou PK1T/9/2019 na ulici Okružná cesta číslo 2325/22 v Komárne pred rodinným domom vo vozidle Zoltána Andruškova v snahe dosiahnuť, aby Marián Kočner, ktorý jej do svojho uväznenia pravidelne mesačne prostredníctvom účtu jej dcery poskytoval finančné prostriedky a iné materiálne výhody, bol prepustený z väzby, oslovila Zoltána Andruškova s požiadavkou na zavraždenie poškodeného magistra Petra Šufliarského, narodeného 21.10.1972, ktorý v tom čase vykonával funkciu prvého námestníka generálneho prokurátora Slovenskej republiky a vo veciach spisovej značky 16/2 PZ 4/18/9 a 16/2 PZ 4/18/1000/8 dňa 28.3.2018 rozhodol o odložení návrhov na postup v zmysle paragrafu 363 a nasledujúceho trestného poriadku u osôb, ktoré boli vo veci vedenej na úrade špeciálnej prokuratúry Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky pod spisovou značkou Rímska 7/2 GL 140/16/1000 spolu obvinené s Mariánom Kočnerom a ktoré smerovali voči pravoplatnému uzneseniu o vznesení obvinenia predtým najmenej dňa 18.5.2018 v komunikácii s obžalovanou Žužovou cez aplikáciu Tréma sa obžalovaný Kočner sťažoval a nadával na poškodeného magistra Šufliarského, s ktorým sa osobne poznal. Obžalovaná Alena Žužová pristúpila, že za vykonanie tohto činu bude finančná odmena 100 000 eur, a zároveň Andruškovi povedala, že potrebuje dostať Kočnera z väzenia a preto na funkčné miesto poškodeného magistra Šufliarského potrebuje dostať iného prokurátora, na ktorého mala kontakt a komunikovala s ním, pritom uviedla, že na tohto má toľko, že to spraví. Potom, presne nezistenej dobe na konci júna 2018, v reštaurácii Allegra Pizzeria Restaurant Komárne Zoltán Andruško túto požiadavku, tak ako mu ju zadala obžalovaná Žužová, predostrel inžinierovi Tomášovi Sabovi, ktorý o tom komunikoval s Miroslavom Marčekom a v priebehu niekoľkých dní Andruškovi potvrdili, že za dohodnutú odmenu 90 000 eur čin vykonajú a vyzvali Andruškova, aby im dal údaje o poškodenom magistrovi Šufliarskom. Na to im Andruško uviedol obec Dunajská Lužná okresenec ako miesto bydliska poškodeného, kam následne inžinier Sabo a Marček opakovane v jednom prípade i s Andruškom prichádzali a pokúšali sa lokalizovať presnú adresu poškodeného magistra Šufliarského, čo sa im však nepodarilo. Následne, v presne nezistenej dobe od júla do septembra 2018, po odovzdaní na papieri napísanej adresy bytiska poškodeného magistra Šufliarského obžalovanou Alenou Žužovou spolu s tovarenskou značkou jeho vozidla a neúplným evidenčným číslom s písmenami SC, inžinier Sabo a Marček opakovane chodili k domu poškodeného magistra Šufliarského, sledovali poškodeného doma, na ceste vozidlom z miesta jeho bydliska do Bratislavy a i v Bratislave, tým získavali informácie o jeho osobe, jeho zvyklostiach, ním používaných vozidlách a miestach, ktoré navštevuje, a na základe týchto zistení zvažovali najvhodnejšie miesto, čas a spôsob vykonania činu. Pritom vyzvali Andruškova, aby im na vykonanie tohto činu zabezpečil zbraň, a na základe tejto výzvy im Andruško v Komárne odovzdal samočinnú zbraň samopal VZ-61, tzv. Škorpión s telmičom luku výstrelu, ktorú zakúpil v presne nezistenej dobe v roku 2018 od Adama Osličku, pričom kúpnu cenu za túto zbraň s telmičom mu preplatila obžalovaná Žužová.
Po odskúšaní zbrane túto inžinier Sabo a Marček vyhodnotili ako neúčinnú na spáchanie činu a pritom dospeli k záveru, že účinným prostriedkom na vykonanie činu bude umiestnenie nástražného výbušného systému do vopred pripraveného smetného koša pri dome poškodeného, ktorý by iniciovali diaľkovým ovládačom v čase prítomnosti poškodeného na tomto mieste, o čom upovedomili Andruško, avšak tomu sa nástražný výbušný systém nepodarilo zabezpečiť a i keď inžinier Sabo a Marček boli pripravení usmrtiť poškodeného a čakali na dodanie na to účinných prostriedkov od Andruško, k dokonaniu činu ani k jeho pokusu nedošlo až do doby zadržania políciou dňa 27.9.2018 vo veci poškodeného Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Pritom proti obvineným Zoltánovi Andruškovi a Miroslavovi Marčekovi je pre tento skutok vedené trestné stíhanie na prezidiu Policajného zboru Národnej kriminálnej agentúry Odbor Západ v konaní pod ČVSP PZ 127 NKAZA 2 2020 a ich vina doposiaľ nebola zákonným spôsobom preukázaná a inžinier Tomáš Sabo bol za tento skutok odsúdený rozsudkom špecializovaného trestného súdu spisová značka 4D/8/2022 zo dňa 25.10.2022, ktorý nadobudol právoplatnosť dňom jeho vyhlásenia. Po štvrté, obžalovaná Alena Žužová, potom, ako so Zoltánom Andruškom zjednal usmrtenie poškodeného doktora Maroša Žilinku, presne nezistenej dobe v jesenných mesiacoch, najneskôr v decembri 2017, pred domom, v ktorom býva na ulici Okružná číslo 2325/2002 v Komárne, zaplatila Zoltánovi Andruškovi kúpnu cenu 2500 eur za samočinnú zbraň samopal československej výroby značky SAV-61 Škorpión kalibru 7,65 Browning odstraňovaným výrobným číslom s ramennou opierkom, hnedým koženým púzdrom, s kovom viackomorovým expanzným tlmičom hluku výstrelu vonkajších rozmerov priemer 40x293 mm, pričom uvedené veci so zásobníkom 100 kusmi nábojov kalibru 7,65 Browning s dňovým označením českého výrobcu Celier Belt a 53 kusmi nábojov 149 kusov s novým označením nemeckého výrobcu Getko a 4 kusy s novým označením českého výrobcu Celier Belt na účel usmrtenia poškodeného doktora Žilinku kúpil Andruško od Adama Husličku v uvedenej dobe na čerpacej stanici Slovnav na ulici Komárňanská v Nových Zámkoch a následne tieto veci odovzdal inžinierovi Tomášovi Sabovi a Miroslavovi Marčekovi, ktorí pri skúšobnej strelbe v Kolárove vyhodnotili, že samočinná zbraň je poruchová. Potom, ako so Zoltánom Andruškom zjednala usmrtenie poškodeného magistra Petra Šufliarského, presne nezistenej dobe najneskôr v letných mesiacoch v roku 2018 pred domom, v ktorom býva na ulici Okružná cesta číslo 2325/22 v Komárne, zaplatila Zoltánovi Andruškovi kúpnu cenu 2500 eur za samočinnú zbraň samopal československej výroby značky SA vzor 61 Škorpión kalibru 7,65 Browning s odstraňovaným výrobným číslom s ramennou opierkou a za kovový viackomorový kombinovaný expanzno-absorpčný tlmič hluku výstrelu vonkajších rozmerov priemer 40x305 mm, pričom uvedené veci so zásobníkom a 50 kusmi nábojov kalibru 7,65 Browning s novým označením českého výrobcu Celier a Belt na účel usmrtenia poškodeného magistra Šufliarského kúpil Zoltán Andruško od Adama Husličku v uvedenej dobe v Komárne. Tieto veci prechovával do dňa 27.9.2018 v rodinnom dome na ulici Laca Novomestského 2911/24 v meste Kolárovo Miroslav Marček a pri domovej prehliadke ich podľa paragrafu 89 odsek 1 trestného poriadku dobrovoľne vydal. Jednalo sa o zbrane kategórie A, ktoré podľa paragrafu 4 odsek 2 písmeno BGI zákona číslo 190/2003 zbierky zákonov o strelných zbraniach a strelive v znení platnom čase spáchania činu účinného do 16.1.2020
sú zakázané zbrane. Tlmiče sú podľa paragrafu 4 odsek 4 písmeno a tohto zákona zakázaným doplnkom zbrane. A náboje sú podľa paragrafu 2 odsek 1 písmeno g uvedeného zákona strelivom, ktoré podľa paragrafu 12 odsek 1 môže nadobudnúť do vlastníctva len držiteľ zbrojného preukazu, držiteľ zbrojnej licencie alebo držiteľ zbrojného sprievodného listu na trvalý vývoz. Pritom Miroslav Marček bol za tento skutok právoplatne odsúdený rozsudkom špecializovaného trestného súdu, spisová značka PK2T5/2020-1007 zo dňa 6.4.2020, spojený s rozsudkom Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, spisová značka 4TO/8/2020 zo dňa 2.12.2020. Inžinier Tomáš Sabo bol za tento skutok odsúdený rozsudkom špecializovaného trestného súdu, spisová značka 4T/8/2022 zo dňa 25.10.2022, ktorý nadobudol právoplatnosť dňom jeho vyhlásenia. Adam Huslička a David Cveke boli za tento skutok právoplatne odsúdení rozsudkom okresného súdu v Komárne, spisová značka 3T67/2020, pomočka 813 dňa 3.11.2020, ktorý nadobudol právoplatnosť dňom jeho vyhlásenia. A proti obvineným Zoltánovi Andruškovi a Miroslavovi Marčekovi je pre tento skutok vedené trestné stíhanie na prezídiu Policajného zboru Národnej kriminálnej agentúry Odbor Západ, konanie pod ČVSPP Z127/NKA ZA2/2020 a jej vina doposiaľ nebola zákonným spôsobom preukázaná. Teda obžalovaná Alena Žužová v bode rímska 1, 1, 2, 3 pokračovacím konaním v úmysle usmrtiť iná zlo pred uváženou pohnútkou a taký čin spáchať závažnejším spôsobom konania organizovanou skupinou a na viacerých osobách a na chránenej osobe verejnom činiteľovi úmyselne organizovala spáchanie takého obzvlášť závažného zločinu, zadovažovala nástroje na jeho spáchanie a úmyselne vytvárala podmienky na jeho spáchanie, pričom v bode rímska 1, 1 a 3 k pokusu ani dokonaniu obzvlášť závažného zločinu nedošlo. V bode rímska 1/4 pokračovacím konaním poskytla inému pomoc zadovážením prostriedkov na to, aby iným bez povolenia sebe zadovážil a prechovával hromadne účinnú zbraň a jej súčasť. Obžalovaný Dušan Kracina v bode rímska 1.1. V úmysle usmrtiť iného zlo pred uváženou pohnútkou a taký čin spáchať závažnejším spôsobom konania organizovanou skupinou a na chránenej osobe, verejnom činiteľovi a v úmysle získať majetkový prospech, úmyselne organizoval spáchanie takého obzvlášť závažného zločinu a úmyselne vytváral podmienky na jeho spáchanie, pričom k pokusu ani dokonaniu obzvlášť závažného zločinu nedošlo. Čím spáchali obžalovaná Alena Žužová v bode rímska 1, 1, 2, 3 pokračovací obzvlášť závažný zločin úkladnej vraždy podľa paragrafu 144 odsek 1 odsek 2 písmeno c písmeno d trestného zákona s poukazom na paragraf 138 písmeno i písmeno j, paragraf 139 písmeno h trestného zákona z časti bode rímska 1, 1 a 3 v štádiu prípravy podľa paragrafu 13 odsek 1 trestného zákona. V bode rímska 1, 4 zločin nedovoleného ozbrojovania a obchodovania so zbraňami podľa paragrafu 295 odsek 1 písmeno a trestného zákona formou pomoci podľa paragrafu 21 písmeno do trestného zákona. Obžalovaný Dušan Kracina v bode rímska 1, 1 odzval závažný zločin úkladnej vraždy podľa paragrafu 144 odsek 1 odsek 2 písmeno c písmeno do písmeno potrestného zákona s poukazom na paragraf 138 písmeno i, paragraf 139 písmeno h trestného zákona, štádiu prípravy podľa paragrafu 13 odsek 1 trestného zákona. Za to sa odsudzujú. Obžalovaná Alena Žužová podľa paragrafu 144 odsek 2 trestného zákona s použitím paragrafu 42 odsek 1 a paragrafu 41 odsek 2 trestného zákona prihliadnutím na paragraf 36 písmeno j trestného zákona a paragraf 38 odsek 2 odsek 3 trestného zákona
na súhrný trest odňatia slobody vo výmere 25 rokov. Podľa paragrafu 48 odsek 3 písmeno do trestného zákona sa obžalovaná pre výkon trestu zaraďuje do ústavu na výkon trestu s maximálnym stupňom stráženia. Podľa paragrafu 76 odsek 1 a paragrafu 78 odsek 1 trestného zákona sa obžalovaný ukladá ochranný dohľad na dobu 3 roky. Podľa paragrafu 42 odsek 2 trestného zákona súd zrušuje výrok o treste z rozsudku špecializovaného trestného súdu spisová značka BB3T/3/2020 zo dňa 4. decembra 2020 spojený s uznesením Najvyššieho súdu Slovenskej republiky spisová značka 3TO/2/2021 zo 13. októbra 2021, ktorým za obzvlášť závažný zločin úkladnej vraždy podľa paragrafu 144 odsek 1 trestného zákona spáchaný formou účastníctva ako pomocník podľa paragrafu 21 odsek 1 písmeno D trestného zákona bol obžalovanej uložený trest odňatia slobody vo výmere 21 rokov so zaradením do ústavu na výkon trestu s maximálnym stupňom stráženia, ako aj všetky ďalšie rozhodnutia na tento výrok obsahovo nadväzujúce, ak vzhľadom na zmenu, ku ktorej došlo zrušením, stratili podklad. Obžalovaný Dušan Kvacina. Podľa paragrafu 144 odsek 2 trestného zákona s použitím paragrafu 39 odsek 2 písmeno a trestného zákona a s prihliadnutím na paragraf 38 odsek 2 trestného zákona na trest odňatia slobody vo výmere 8 rokov. Podľa paragrafu 48 odsek 4 trestného zákona sa obžalovaný pre výkon trestu zaraďuje do ústavu na výkon trestu so stredným stupňom stráženia. Podľa paragrafu 76 odsek 1 a paragrafu 78 odsek 1 trestného zákona sa obžalovanému ukladá ochranný dohľad na dobu 2 roky. Podľa paragrafu 73 odsek 2 písmeno B trestného zákona sa obžalovanému ukladá ochranné psychiatrické liečenie pre patologické hráctvo ústavnou formou. Podľa paragrafu 287 odsek 1 trestného poriadku sa ukladá obžalovanej Alene Žužovej narodenej 13.6.1974 v Komárne miesto bytliska Komárno, okružná cesta 2325/22 tohto času v ústave na výkon trestu odňatia slobody Nitra Frenová povinnosť nahradiť škodu poškodenému Jozefovi Kuciakovi, narodenému 4.3.1956 v Štiavniku, Štiavnik Višňové, 1014 okres Bytča, majetkovú škodu v sume 1490 € 10 eurocentov a nemajetkovú újmu v sume 80 000 €. Poškodené Jane Kuciakovej, narodenej 5.8.1963 v Považskej Bystrici, bytom Štiavnik Višňovej 1014 okres Bytča, nemajetkovú újmu v sume 80 000 €. Podľa paragrafu 288 odsek 2 trestného poriadku sa poškodený Jozef Kuciak a Jana Kuciaková so zvyškom nároku na náhradu škody voči obžalovanej Alene Žužovej odkazujú na civilný proces. Toto rozhodnutie v bode 1 bolo prijaté pomerom hlasov 3:0. Rímska 2. Obžalovaný Marian Kočner, narodený 17.5.1963 v Liptovskom Mikuláši, miesto bydliska Bratislava Nové Mesto, adresa na doručovanie Bratislava Chrasťova 7689/22 tohto času vo výkone trestu v ústave na výkon trestu odňatia slobody a ústave na výkon väzby Leopoldov, pri nezmenenom výroku o vine za prečin nedovoleného ozbrojovania a obchodovania so zbraňami podľa paragrafu 294 odsek 1 trestného zákona v bode 1 rozsudku špecializovaného trestného súdu číslo konania PK2T32/2019 / 3672 zo dňa 3.9.2020 v spojení s rozsudkom Najvyššieho súdu Slovenskej republiky spisová značka 2TO/12/2020 zo dňa 15.6.2021 podľa paragrafu 44 trestného zákona u obžalovaného Mariana Kočnera súd upúšťa od uloženia súhrnného trestu
podľa paragrafu 42, pretože má za to, že trest odňatia slobody vo výmere 19 rokov spojený s peňažným trestom 10 000 eur, ktorým bol uložený rozsudkom špecializovaného trestného súdu spisovej značky PK1T/9/2019 8620 zo dňa 27.2.2020 spojený s uznesením Najvyššieho súdu Slovenskej republiky spisová značka 4TO7/2020 zo dňa 12.1.2021 je dostatočný. Podľa paragrafu 83 odsek 1 písmeno g trestného zákona sa zhabávajú veci vo vlastníctve obžalovaného Mariana Kočnera, a to 60 kusov nábojov kalibru 7.62x39 s novým označením kódom českého výrobcu zbrojovka Vlašin, stopa číslo 33, ktoré sú uložené na okresnom riaditeľstve policajného zboru v Bratislave, 3, oddelenie dokladov Bratislava 3, pod číslom 20/2019/27/2019, pretože to vyžaduje bezpečnosť ľudí a iný verejný záujem. Podľa paragrafu 83 odsek 2 trestného zákona vlastníkom zhabaných vecí sa stáva štát Slovenská republika. Toto rozhodnutie v bode 2 bolo prijaté pomerom hlasov 3:0. Naproti tomu bod rímska 3 po A. Obžalovaný Marián Kočner, narodený 17.5.1963 v Liptovskom Mikuláši. Miesto bydliska Bratislava, Nové Mesto, adresa na doručovanie Bratislava Chrasťová, 7689/22, tohto času vo výkone trestu v ústave na výkon trestu odňatia slobody a ústave na výkon väzby Leopoldov. Podľa paragrafu 285 písmenom C trestného poriadku sa oslobodzuje spod obžaloby prokurátora Úradu špeciálnej prokuratúry Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky spisová značka rímska 7/2/69/18/1000/1350 zo dňa 21. októbra 2019 pre skutok uvedený v bode 1 obžalobou právne posúdený u obžalovaného Mariana Kočnera ako obzvlášť závažný zločin úkladnej vraždy podľa paragrafu 144 odsek 1 odsek 2 písmeno E trestného zákona s poukazom na paragraf 140 písmeno B trestného zákona spáchaný formou účastníctva podľa paragrafu 21 odsek 1 písmeno C trestného zákona, ktorý mal spáchať tým, že presnejšie nezisteného dňa v období konca roka 2017 a začiatkom roka 2018 si magister Marián Kočner objednal u obvinenej Aleny Žužovej vykonanie vraždy Jána Kuciaka, narodeného 17.5.1990, trvala bytom Veľká Mača číslo 558, ktorý ako novinár poukazoval na rozsiahlu ekonomickú trestnú činnosť magistra Mariána Kočnera s tým, že treba Jána Kuciaka uniesť a potom mu zavraždiť. Za vykonanie tejto vraždy slúbil vyplatiť po skutku doposiaľ nezistenú finančnú odmenu, pričom v priebehu zadania objednávky na vraždu Jána Kuciaka obvinený magister Marián Kočner poskytol obvinenej Alene Žužovej informácie o obeti v podobe identifikačných údajov obete a záznamov zo sledovania tejto osoby v elektronickej podobe, ktoré spočívajú v textovom popise činnosti Jána Kuciaka s uvedením času, dátumu a miesta, ako aj fotografií a videí z tohto sledovania, ktoré si obvinený magister Marián Kočner za finančnú odplatu na jeseň roku 2017 zabezpečil prostredníctvom osoby NGRPT a realizáciu tejto vraždy následne zadala obvinená Alena Žužová Zoltánovi Andruškovi, pričom za jej vykonanie mu slúbila urovnanie jeho dlhu v sume 20 000 eur, voči nej a finančnú odmenu v sume 50 000 eur. Následne mu na ním prinesený mobilný telefon odfotil osobné údaje Jána Kuciaka, jeho podopiseň a adresu jeho pobytu vo Veľkej Mači. Na základe tejto objednávky Zoltán Andruško oslovil obvineného inžiniera Tomáša Sabola
ktorému na ďalšom osobnom stretnutí za prítomnosti obvineného Miroslava Marčeka odovzdal mobilný telefón obsahujúci fotografie s údajmi o Jánovi Kuciakovi, následne v dňoch 5.2., 7.2., 10.2., 15.2., 2018, 16.2., 2018 a 19.2., 2018 v rozličných denných a večerných hodinách vykonali obvinený inžinier Tomáš Sabo spoločne s obvineným Miroslavom Marčekom a Zoltánom Andruškom opakovane obhliadku v okolí miesta bydliska Jána Kuciaka vo Veľkej Mači, pričom pre účely vzájomnej komunikácie medzi obvinenými inžinierom Tomášom Sabom a Miroslavom Marčekom v čase vraždy týmto Zoltán Andruško dňa 17.2.2018 zakúpil a odovzdal dva kusy tlačidlových mobilných telefónov, a to Alcatel 1054, e-mail 35899 0730 1071 a Nokia C201, e-mail 35791104917041 a dva kusy SIM kariet O2 s telefónnymi číslami 0949324629 a 0944311684. Po vykonaní uvedených príprav dňa 21.2.2018 v čase okolo 16.30 hodine sa obvinený inžinier Tomáš Sabo a obvinený Miroslav Marček stretli v Kolárove. Spoločne išli motorovým vozidlom Citroen Berlingo evidenčného čísla KN434BG smerom k obci Veľká Mača, pričom cestou si spoločne obaja aktivovali pracovné mobilné telefóny s číslami 0949324629 a 0944311684. Následne okolo 18.28 hodine vodič obvinený inžinier Tomáš Sabo vyložil z vozidla obvineného Miroslava Marčeka v obci Veľká Mača pri miestnom ihrisku, pričom obvinený inžinier Tomáš Sabo si nechal pracovný mobilný telefón s číslom 0949324629 a obvinený Miroslav Marček mal so sebou pracovný mobilný telefón s číslom 0944311684 a pištol značky FEK model P9R kalibru 9 mm Luger výrobné číslo 34410, ktorú mal vybavenú po domácky vyrobeným tlmičom hluku výstrelu, a takto pripravený išiel v čase o 18.31 hodine smerom k rodinnému domu poškodeného Jána Kuciaka, kde v objekte dvora v letnej kuchynke vedľa rodinného domu čakal do 20.21 hodiny. Na vhodný moment následne bez použitia násilia vošiel do rodinného domu cez schodové dvere a s predmetnou pištolou s namontovaným tlmičom hluku výstrelu dvakrát vystrelil na poškodeného Jána Kuciaka, narodeného 17.5.1990, ktorého zasiahol do oblasti ľavej strany hrudníka a tohto usmrtil, pričom bezprostrednou príčinou smrti Jána Kuciaka bol krvácavý šok pri zakrvácaní do dutiny hrudnej pri strelnom poranení hrudníka s priestrelom srdca. Potom uvidel poškodenú Martinu Kušnírovú, narodenú 3.4.1990, ktorej v kuchyni rodinného domu strelil jedenkrát do oblasti hlavy s miestom strelu na chrbte nosa, ktorá na následky tohto zranenia zomrela, pričom bezprostrednou príčinou jeho smrti bolo zlyhanie riadiacej a regulačnej činnosti centrálneho nervového systému mozgu v dôsledku devastačného poranenia mozgového kmeňa a mozočka pri strelnom poranení hlavy charakteru zástrelu, počom obvinený Miroslav Marček z rodinného domu číslo 558 vo Veľkej Mači odišiel cez vstupnú bránku pešo smerom k miestnemu ihrisku, odkiaľ dal znamenie z pracovného mobilného telefónu obvinenému inžinierovi Tomášovi Sabovi, aby tento prišiel s vozidlom pre neho do obce Veľká Mača. Následne sa spoločne presunuli do obce Chotín za Zoltánom Andruškom, ktorému oznámili, že je to vybavené. Zoltán Andruško oznámil túto skutočnosť obvinenej Alene Žužovej dňa 22.2.2018 v Komárne, počom obvinená nezistilým spôsobom kontaktovala obvineného magistra Mariana Kočnera, s ktorým sa tohto istého dňa stretla v Bratislave na nezistenom mieste za účelom prevzatia finančnej hotovosti v sume 50 000 eur, ktoré táto odovzdala v následujúcich dňoch Zoltánovi Andruškovi, ktorý peniaze rozdelil medzi obvinených inžiniera Tomáša Saba a Miroslava Marčeka po 20 000 eur pre každého a sumu 10 000 eur si nechal pre seba. Následne, dňa 26.2.2018,
Po medializácii vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej na základe požiadavky obvinených inžiniera Tomáša Saba a Miroslava Marčeka kontaktoval Zoltán Andruško obvinenú Alenu Žužovú a požiadal ju o zabezpečenie ďalšej finančnej hotovosti od obvineného magistra Mariana Kočnera s odôvodnením, že je z toho veľký cirkus, po čom obvinená Alena Žužová kontaktovala obvineného magistra Mariana Kočnera a po ich vzájomnom stretnutí v areáli Golf Resort Velten Báči obvinená Alena Žužová odovzdala ďalšiu doposiaľ nezistenú finančnú hotovosť 500 eurových bankovkách Zoltánovi Andruškovi, ktorý tieto peniaze odovzdal obvinenom inžinierovi Tomášovi Sabovi, pretože nebolo dokázané, že skutok spáchal obžalovaný Marian Kočner. Podľa paragrafu 288 odsek 3 trestného poriadku sa poškodený Jozef Kuciak a Jana Kuciaková s nárokom na náhradu škody voči obžalovanému Marianovi Kočnerovi odkazujú na civilný proces. Toto rozhodnutie v bode Rímska 3a bolo prijaté pomerom hlasov 2:1. Po B, obžalovaný Marian Kočner, narodený 17.5.1963 v Liptovskom Mikuláši, miesto bývska Bratislava Nové mesto, adresa na doručovanie Bratislava Chrasťova 7689/22, tohto času vo výkone trestu v Ústave na výkon trestu odňatia slobody a Ústave na výkon väzby Leopoldova, malé písmeno A, šťastkového skutku vo veci poškodeného doktora Daniela Lipšica podľa paragrafu 285 písmeno A trestného poriadku a po B z čiastkových skutkov vo veci poškodených doktora Maroša Žilinku a Petra Šufiarského podľa paragrafu 285 písmeno C trestného poriadku sa oslobodzuje spod obžaloby prokurátora Úradu špeciálnej prokuratúry generálnej prokuratúry Slovenskej republiky spisová značka rímska 7/2 GOVO 31/19/1000/196 zo dňa 28. septembra 2021 pre skutky uvedené v bode 1 a v bode 2 obžalobou právne posúdené u obžalovaného Mariana Kočnera ako pokračovací obzvlášť závažný zločin úkladnej vraždy podľa paragrafu 144.1 odsek 2 písmeno C písmeno D písmeno E trestného zákona s poukazom na paragraf 138 písmeno I písmeno J trestného zákona, paragraf 139 písmeno H trestného zákona a paragraf 140 písmeno B trestného zákona v štádiu prípravy podľa paragrafu 13 odsek 1 trestného zákona, ktorých sa mal dopustiť tým, že poprvé presne nezistenej dobe približne v polovici roku 2017 obvinený Marian Kočner oslovil a požiadal obvinenú Alenu Žužovú, aby zariadila vykonanie vraždy poškodeného doktora Maroša Žilinku, ktorý v tom čase vykonával funkciu prokurátora Úradu špeciálnej prokuratúry generálnej prokuratúry Slovenskej republiky, v rámci ktorej vykonával okrem iných trestných vecí aj aktívny dozor nad dodržiavaním zákonnosti pri prípravnom konaní trestnej veci vedenej na Úrade špeciálnej prokuratúry generálnej prokuratúry Slovenskej republiky pod spisovou značkou rímska 7/2 GV 199/15/1000 bol tzv. Kauze Technopol Service, ktorú mal obvinený Marian Kočner eminentný záujem ovplyvniť tak, aby pre skutok tam trestne stíhaný nebola vyvodzovaná trestná zodpovednosť takým spôsobom, ktorý by sa ho dotýkal, čo však práve kvôli osobe poškodeného ako dozorujúceho prokurátora nedokázal, ako aj vraždy poškodeného doktora Daniela Lipšica, narodeného 8.7.1973, v tom čase pôsobiaceho ako advokát, ktorý okrem iných v rámci výkonu svojej profesie poskytoval právne služby subjektom poškodeným tzv. Kauze Technopol Service a ktorého z tohto dôvodu nechal dlhodobo sledovať, pričom za vykonanie uvedených vražd ponúkol finančnú odmenu, počom obvinená Alena Žužová v presne nezistený deň na jeseň roku 2017 po letných školských prázdninách pred jej domom v Komárne na okružnej ceste číslo 2325/22 osobne oslovila Zoltána Andruškova, proti ktorému je pre tento skutok vedené trestné stíhanie v konaní vedenom na PPZ NAKAS pod spisovou značkou ČVS PPZ 127
/NKAZA2/2020 a vina, ktorá doposiaľ nebola zákonným spôsobom preukázaná s požiadavkou na zavraždenie poškodených a s prísľubom finančnej odmeny za to, kde mu súčasne odovzdala finančnú zálohu za vykonanie objednaných vrážd vo výške 20 000 eur a zároveň mu povedala, že poškodeného doktora Maroša Žilinku treba odsledovať a v momente, keď sa stretne s poškodeným doktorom Danielom Lipšicom, ich treba zavraždiť oboch, ale ak sa to nepodarí, prioritou je zavraždenie poškodeného doktora Žilinku, kde mu tiež uviedla, že údaje k poškodeným si má vyhľadať na internete, pričom mu za vraždu poškodeného doktora Žilinku prislúbila finančnú odmenu vo výške 70 000 eur a za vraždu poškodeného doktora Daniela Lipšica finančnú odmenu vo výške 200 000 eur, s čím Zoltán Andruško súhlasil a povedal jej, že to vybaví cez svoje známosti v Maďarsku, na čo následne Zoltán Andruško s požiadavkou likvidácie poškodených najskôr oslovil svojho známeho v Maďarsku, Laszla Kreščíka, o ktorom z minulosti vedel, že má kontakty na osoby z maďarského podsvetia, ktorý však jeho požiadavku odmietol, preto s požiadavkou fyzickej likvidácie poškodených oslovil obvineného inžiniera Tomáša Sabola, o ktorom vedel, že je schopný taký skutok vykonať, pretože mal od neho priamu vedomosť, že sa podielal na vražde poškodeného Petra Molnára, narodeného 4.9.1976, za ktorú bol rozsudkom špecializovaného trestného súdu v Pezinku spisová značka PK2T32/2019 z 3.9.2020 pravoplatným spojením s rozsudkom Najvyššieho súdu Slovenskej republiky spisová značka 2TO12/2020 z 15.6.2021 uznaný vinným a disponujúc uvedenými poznatkami obvinenému inžinierovi Tomášovi Sabolovi zadal likvidáciu poškodených tak, ako mu ju zadala obvinená Alena Žužová, na čom mu obvinený inžinier Tomáš Sabo povedal, že také veci robí spoločne s Miroslavom Marčekom, proti ktorému je pre tento skutok vedené trestné stíhanie, konanie vedenom na PPZ NAKA pod spisová značka ČVS PPZ 127 NAKA ZA2/2020 a vina, ktorého doposiaľ nebola zákonným spôsobom preukázaná, preto sa s ním musí o tom porozprávať, pričom po niekoľkých dňoch ho obvinený inžinier Tomáš Sabo kontaktoval s tým, že s Miroslavom Marčekom budú potrebovať viac údajov k osobám poškodených, pretože na internete sa im nepodarilo vyhľadať adresy ich pobytu, čím teda jeho požiadavku akceptoval. Následne Zoltán Andruško prostredníctvom obvinenej Aleny Žužovej zistil údaje k adrese pobytu poškodeného doktora Žilinku, ktorému táto odovzdala na čerpacej stanici pohodných hmôt vo Veľkom Mederi a on ich následne odovzdal obvinenému Sabovi, na základe čoho obvinený inžinier Tomáš Sabo a tiež Miroslav Marček za účelom získania poznatkov o osobných pomeroch, bydlisku, zvyklostiach, ochrane vnútrových vozidlách, ktoré používal poškodený doktor Žilinka, buď spoločne alebo aj samostatne, vykonali opakované sledovanie poškodeného doktora Žilinku, jeho obydlia, s cieľom určenia najvhodnejšieho miesta a času na spáchanie pripravovaného skutku. Následne, keď sa v priebehu približne 2 až 4 týždňov od zadania požiadavky na fyzickú likvidáciu poškodených toto neudialo, Zoltán Andruško, ktorého kontinuálne súrial s vykonaním vraždy obvinená Alena Žužová, na ktorú mal naliehať obvinený Marián Kočner, nadobudol presvedčenie, že obvinený Tomáš Sabo a Miroslav Marček upustili od vykonania vražd poškodených, ale vzhľadom k tomu, že obvinená Alena Žužová na Zoltána Andruška tlačila, aby sa vraždy vykonali čím skôr, niekedy v mesiaci októbre roku 2017, s požiadavkou fyzickej likvidácie poškodených oslovil Zoltán Andruško svojho v tom čase dobrého kamaráta, obvineného Dušana Kracinu, ktorý túto objednávku prijal a prislúbil jej realizáciu prostredníctvom svojich kontaktov v zahraničí osobami pochádzajúcimi z krajín bývalej Jugoslávie, počom obvinený Dušan Kracina túto objednávku minimálne v časi týkajúci sa vraždy poškodeného Maroša Žilinku odovzdal doposiaľ neustáleným osobám, odkiaľ sa táto dostala k obvinenému Darkovi Dragičovi, ktorý využijúc svoje kontakty v kriminálnom prostredí na území Slovenskej republiky za účelom zadováženia si prostriedkov a zmapovania miesta vykonania skutku oslovil svojho známeho Iliu Vajsa s tým,
že potrebuje zabezpečiť tzv. Pracovné vozidlo aj s evidenčnými číslami, zápalnú fľašu pre prípad potreby zapálenia vozidla po vykonaní skutku a tiež tzv. Hieškov na spôsobenie defektu vozidlám pre prípad prenasledovania obvineného Darka Dragiča po skutku, čom Ilia Bajs za finančnú odplatu prislúbil, a to na osobnom stretnutí v meste Komárno, kde obvinený Darko Dragič prišiel spolu s ďalšími tromi doposiaľ nestotožnenými osobami, a ktoré sa malo uskutočniť v jesenných, prípadne zimných mesiacoch roku 2017, pričom už na tomto stretnutí prejavil obvinený Darko Dragič pred Iliom Bajsom záujem o mesto Piešťany, avšak bez bližšieho odôvodnenia, následne na čo sa obvinený Darko Dragič stretol s Iliom Bajsom začiatkom roku 2018 v meste Nové Zámky, kde si už medzi sebou dohadovali podrobnosti prostriedkov na spáchanie skutku, ktoré mal zabezpečiť Ilia Bajs, pričom na tomto stretnutí obvinený Darko Dragič uviedol, že cieľom ich roboty v Piešťanoch je vysoko postavený štátny úradník a po vykonaní skutku bude okolo celej veci veľký humbug a horúco Palermo, a preto obvinený Darko Dragič požiadal Iliu Bajsa o vykonanie zmapovania mesta Piešťany za účelom vytipovania vhodného miesta, kde by sa obvinený Darko Dragič spolu so svojimi komplicmi mohol pred skutkom, ako aj po skutku, nepozorovane ukryť, na čo na tretom spoločnom stretnutí začiatkom roku 2018 zobral Ilia Bajs obvineného Darka Dragiča do miesta Piešťany, kedy sa spolu obaja vozili autom po meste a Ilia Bajs ukazoval obvinenému Darkovi Dragičovi vhodné vytipované miesta, ich polohu, vzhľadom na unikové trasy, kedy obvinený Darko Dragič z uvedených miest vybral tzv. Pinopláž, nachádzajúcu sa severne za mestom Piešťany, pri výjazde na diaľnicu D1, pričom k dokonaniu skutku ani k jeho pokusu nedošlo. V bode 2 obžaloby v presne nezistenom období prvej polovice roku 2018, pravdepodobne po vykonaní vražd poškodených Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej, zo spáchania ktorých boli právoplatne uznaní vinnými Zoltán Andruško, rozsudkom špecializovaného trestného súdu v Pezinku spisová značka PK1/31/2019, zo 30.12.2019 Miroslav Marček, rozsudkom špecializovaného trestného súdu v Pezinku, spisová značka PK2TP/2020 a obvinený inžinier Tomáš Sabo, rozsudkom Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, spisová značka 2TO12/2020, pričom vina obvinených Mariana Kočnera a Aleny Žužovej doposiaľ nebola zákonným spôsobom preukázaná, konanie vedené na špecializovanom trestnom súde v Pezinku pod spisovou značkou PK2T/32/2019 zo 6.4.2020 obvinený Marian Kočner oslovil a požiadal obvinenú Alenu Žužovu, aby zariadila vykonanie vraždy poškodeného magistra Petra Šufliarského, narodeného 21.10.1972, ktorý v tom čase vykonával funkciu námestníka generálneho prokurátora Slovenskej republiky, a to preto, že obvinený Marian Kočner nedokázal cez poškodeného ovplyvňovať trestné veci, na ktorých mal záujem, a mohli sa ho dotýkať, nakoľko poškodený odmietal jeho návrhy na osobné stretnutia a z pohľadu obvineného Mariana Kočnera sa mu otočil krtom, čo obvinená Alena Žužová presne nezistený deň v máji roku 2018 pred jej domom v Komárne na okružnej ceste číslo 2325/22 osobne zadala Zoltánovi Andruškovi, proti ktorému je pre tento skutok vedené trestné stíhanie v konaní vedenom na PPZ NAKA pod spisovou značkou ČVS PPZ 127/NAKA/ZA2/2020 a vina, ktorého doposiaľ nebola zákonným spôsobom preukázaná, prísľubom finančnej odmeny vo výške 100 000 eur požiadavku na zavraždenie poškodeného, kde mu povedala, že poškodený má riešiť trestné veci dotýkajúce sa obvineného Mariana Kočnera, ktorý sa s ním nevie dohodnúť a preto potrebuje na funkčné miesto, ktoré v tom čase zastával poškodený, dostať iného prokurátora, pričom mu poskytla údaje k bydlisku poškodeného a k motorovému vozidlu, ktoré používal v rozsahu typ vozidla a neúplné evidenčné číslo, a zároveň mu uviedla, že vražda má vyzerať ako mafiánska poprava, ktorú majú vykonať tie isté osoby, ktoré spravili vraždu Jána Kuciaka, s čím Zoltán Andruško súhlasil a následne išiel za obvineným inžinierom Tomášom Sabom do jeho obchodu Kolárove,
kde mu zadal požiadavku na zavraždenie poškodeného magistra Petra Šufliarského tak, ako mu zadala obvinená Alena Žužová a odovzdal mu informácie o poškodenom, ktoré mal k dispozícii obvinený inžinier Tomáš Sabok, požiadavku prijal s tým, že to ešte musí prebrať s Miroslavom Marčekom, proti ktorému je pre tento skutok vedené trestné stíhanie v konaní vedenom na prezidiu policajného zboru NAKA pod číslom ČVSPP Z127/NAKA ZA2/2020 a vina, ktorého doposiaľ nebola zákonným spôsobom preukázaná, ktorý tiež s uvedeným súhlasil, počom následne 11.7.2018 išli obvinený inžinier Tomáš Sabo a tiež Miroslav Marček a Zoltán Andruško na motorovom vozidle Miroslava Marčeka značky Opel Insignia čiernej farby evidenčného čísla KN071EY do okolia miesta pobytu poškodeného a tiež zisťovali informácie k osobe poškodeného z verejne dostupných zdrojov za účelom zistenia nových a preverenie už zistených poznatkov o jeho osobných pomeroch, bydlisku, zvyklostiach, ochrane motorových vozidla, ktoré používa, buď spoločne obvinený inžinier Tomáš Sabo s Miroslavom Marčekom alebo aj samostatne, vykonali opakované sledovanie miesta pobytu a samotného poškodeného s cieľom určenia únikovej trasy po spáchaní skutku, najvhodnejšie miesto, času a spôsobu jeho spáchania, pričom zvažovali použitie na spáchanie skutku útočnej pušky vzor 58 alebo nástražného výbušného systému, ktorý plánovali umiestniť do vopred pripraveného smrtného koša, ktorý by umiestnili pred dom poškodeného tak, aby ho pri odchode z domu musel odložiť, pričom by nástražný výbušný systém iniciovali diaľkovým ovládačom a za tým účelom požiadali Zoltána Andruškova, aby im zabezpečil zbraň, na základe čoho im tento od Adama Osličku, narodeného 3.1.1986, uznaný vinným rozsudkom okresného súdu Komárno, spisová značka 3T67/2020 z 3.11.2020, právoplatným 3.11.2020 za sumu 2500 eur, ktorú uhradila obvinená Alena Žužová, zaobstaral samopal vzor 61, tzv. Škorpión, s telničom a nábojmi, pričom potom, čo obvinený inžinier Tomáš Sabo a Miroslav Marček spôsob spáchania skutku strelnou zbraňou vyhodnotili za rizikový a pre nich nebezpečný, žiadali od Zoltána Andruškova, aby im zabezpečil nástražný výbušný systém, na čo Zoltán Andruško s touto požiadavkou oslovil minimálne Laslova Kreštíka, prostredníctvom ktorého sa mu však nástražný výbušný systém nepodaril zabezpečiť, kde obvinený inžinier Tomáš Sabo s Miroslavom Marčekom boli pripravení vraždu poškodeného vykonať a čakali len na zabezpečenie prostriedkov na jej spáchanie, ktoré im Zoltán Andruško do ich zadržania dňa 26.9.2018 v inej trestnej veci vražda poškodených Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej nezabezpečil a preto z ich strany nedošlo k pokusu ani dokonaniu pripravovaného trestného činu. Po A, pretože nebolo dokázané, že sa stal skutok na škodu doktora Daniela Lipšica, pre ktorý je obžalovaný Marián Kočner stíhaný, a po B, pretože nebolo dokázané, že skutky na škodu doktora Maroša Žilinku a magistra Petra Šufliarského spáchal obžalovaný Marián Kočner. Tieto rozhodnutia boli prijaté, rozhodnutie v bode rímska 3, B, písmeno A, bolo prijaté pomerom hlasov 3:0, rozhodnutie v bode 3, B, písmeno B bolo prijaté pomerom hlasom 2:1. Po štvrté, obžalovaný Darko Dragič, narodený 21.9.1984, Mrkonjíčgrad, naposledy bytom Surian, Mrkonjíčgrad, Bosna a Hercegovina, Krecia, Kráška, 48, Valjevo, Srbská republika, občan republiky Bosna a Hercegovina, tohto času vo VSB od 14.5.2021 ústave na výkon väzby a ústave na výkon trestu odňatia slobody sa podľa paragrafu 285 písmeno C trestného poriadku oslobodli spod obžaloby prokurátora Úradu špeciálnej prokuratúry Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky z
Spisová značka rímska 7/2, gobel 31/19/1000, pomalčka 196 zo dňa 28. septembra 2021, pre skutok uvedený v bode 1 obžalobou právne posúdený u obžalovaného Darka Dragiča ako obzvlášť závažný zločin úkladnej vraždy podľa paragrafu 144 odsek 1 odsek 2 písmeno D písmeno E trestného zákona s poukazom na paragraf 139 odsek 1 písmeno H trestného zákona a paragraf 140 písmeno A trestného zákona v štádiu prípravy podľa paragrafu 13 odsek 1 trestného zákona, ktorého sa mal dopustiť na tom skutkovom základe, že potom, čo obvinený Dušan Kracina túto objednávku minimálne v časti týkajúcej sa vraždy poškodeného doktora Žilinku odovzdal doposiaľ neustáleným osobám, odkiaľ sa táto dostala k obvinenému Darkovi Dragičovi, ktorý využijúc svoje kontakty v kriminálnom prostredí na území Slovenskej republiky za účelom zadováženia si prostriedkov a zmapovania miesta vykonania skutku oslovil svojho známeho Iliu Weissa, narodeného 9.12.1975, s tým, že potrebuje zabezpečiť tzv. Pracovné vozidlo aj s evidenčnými číslami zápalnú fľašu pre prípad potreby zapálenia vozidla po vykonaní skutku a tiež tzv. Ježkov na spôsobenie defektu vozidlám pre prípad prenasledovania obvineného Darka Dragiča po skutku, čomu Ilia Weiss za finančnú odplatu prislúbil, a to na osobnom stretnutí v meste Komárno, kde obvinený Darko Dragič prišiel spolu s ďalšími tromi doposiaľ nesotožnenými osobami a ktoré sa malo uskutočniť v jesenných prípadne zimných mesiacoch roku 2017, pričom už na tomto stretnutí prejavil obvinený Darko Dragič pred Iliom Weissom záujem o mesto Piešťany, avšak bez bližšieho zdôvodnenia. Následne, na čo sa obvinený Darko Dragič stretol s Iliom Weissom, začiatkom roku 2018 v meste Nové Zámky, kde si už medzi sebou dohadovali podrobnosti prostriedkom na spáchanie skutku, ktoré mal zabezpečiť Ilia Weiss. Pričom na tomto stretnutí obvinený Darko Dragič uviedol, že cieľom ich roboty v Piešťanoch je vysoko postavený štátny úradník a po vykonaní skutku bude okolo celej veci Veľký Humbug a Horúco Palermo, a preto obvinený Darko Dragič požiadal Iliu Weissa o vykonanie zmapovania mesta Piešťany za účelom vytipovania vhodného miesta, kde by sa obvinený Darko Dragič spolu so svojimi komplicmi mohol pred skutkom ako aj po skutku nepozorovane ukryť, na čo na treťom spoločnom stretnutí začiatkom roku 2018 zobral Ilia Weiss obvineného Darka Dragiča do miesta Piešťany, kde sa spolu obaja vozili autom po meste, a Ilia Weiss ukazoval obvinenému Darkovi Dragičovi vhodné vytipované miesta, ich polohu vzhľadom na únikové trasy, kedy obvinený Darko Dragič z uvedených miest vybral tzv. Pinopláž, nachádzajúcu sa severne za mestom Piešťany, pri výjazde na diaľnicu D1, pričom k dokonaniu skutku ani k jeho pokusu nedošlo, pretože nebolo dokázané, že skutok spáchal obžalovaný Darko Dragič. Toto rozhodnutie v bode 4 bolo prijaté pomerom hlasov 3-0. Po piaté, obžalovaný Alena Žužová, rodina Žužová, narodená 13.6.1974 v Komárne, miesto bydliska Komárno, okružná cesta 2325/22, tohto času vo výkone trestu v ústave na výkon trestu odňatia slobody Chrenová, a Dušan Kracina, narodený 12.12.1978 v Bratislave, trvalý pobyt Kolárovo, Orechova 1577/82, nezamestnaný. Podľa paragrafu 285 písmeno A trestného poriadku sa oslobodzujú spod obžaloby prokurátora Úradu špeciálnej prokuratúry Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky spisová značka rímska 7/2, gobel 31/19/1000, pomočka 196 zo dňa 28. septembra 2021 pre čiastkový skutok týkajúci sa úmyselného usmrtenia poškodeného doktora Daniela Lipšica, uvedený v bode 1, obžalobou právne posúdený u obžalovanej Aleny Žužovej, ako pokračovací obzvlášť závažný zločin úkladnej vraždy podľa paragrafu 144 odsek 1 odsek 2 písmeno C písmeno D písmeno E trestného zákona s
poukazom na paragraf 138 písmeno i písmeno j trestného zákona, paragraf 139 odsek 1 písmeno h trestného zákona a paragraf 140 písmeno a trestného zákona, v štádiu prípravy podľa paragrafu 13 odsek 1 trestného zákona a u obžalovaného Dušana Kracinu ako za závažný zločin úkladnej vraždy podľa paragrafu 144 odsek 1 odsek 2 písmeno b písmeno d písmeno e písmeno f trestného zákona s poukazom na paragraf 138 písmeno i trestného zákona, paragraf 139 odsek 1 písmeno h trestného zákona a paragraf 140 písmeno a trestného zákona v štádiu prípravy podľa paragrafu 13 odsek 1 trestného zákona, ktorého sa mali dopustiť tým, že obvinená Alena Žužová v presne nezistený deň na jeseň roku 2017 po letných školských prázdninách pred jej domom v Komárne na okružnej ceste číslo 2325/22 osobne oslovila Zoltána Andruškova, proti ktorému je pre tento skutok vedené trestné stíhanie v konaní vedenom na PPZ NAKA pod ČVS PPZ 127 NAKA ZA 2 2020 a vina ktorého dosiaľ bola zákonným spôsobom preukázaná s požiadavkou na zavraždenie poškodených a prísľubom finančnej odmeny za to, kde mu súčasne odovzdala finančnú zálohu za vykonanie objednaných vrážd vo výške 20 000 eur a zároveň mu povedala, že poškodeného doktora Maroša Žilinku treba odsledovať a v momente, keď sa stretne s poškodeným doktorom Lipšicom, ich treba zavraždiť obok, pričom mu prislúbila finančnú odmenu za vraždu poškodeného Lipšica vo výške 200 000 eur, s čím Zoltán Andruško súhlasil a povedal jej, že to vybaví cez svoje známosti v Maďarsku, na čo následne Zoltán Andruško s požiadavkou likvidácie poškodených najskôr oslovil svojho známeho v Maďarsku Laszlóa Preščíka, o ktorom z minulosti vedel, že má kontakty na osoby z maďarského podsvetia, ktorý však jeho požiadavku odmietol, preto s požiadavkou fyzické likvidácie poškodených oslovil obvineného inžiniera Tomáša Saboa, o ktorom vedel, že je schopný taký skutok vykonať, pretože mal od neho priamu vedomosť, že sa podielal na vražde poškodeného Petra Molnára, narodeného 4.9.1976, za ktorú bol rozsudkom špecializovaného trestného súdu v Pezinku spisová značka PK2T/32/2019, z 3.9.2020 právoplatným v spojení s rozsudkom Najvyššieho súdu Slovenskej republiky spisová značka 2TO/12/2020 z 15.6.2021 uznaný vinným a disponujúc uvedenými poznatkami obvinenému inžinierovi Tomášovi Sabovi zadal likvidáciu poškodených tak, ako mu ju zadala obvinená Alena Žužová, na čo mu obvinený inžinier Tomáš Sabo povedal, že také veci robí spoločne s Miroslavom Marčekom, proti ktorému je pre tento skutok vedené trestné stíhanie v konaní vedenom na PPZ NAKA pod spisovou značkou ČVS PPZ 127 NAKA ZA 2 2020 a vina ktorého doposiaľ nebola zákonným spôsobom preukázaná, preto sa s ním musí o tom porozprávať, pričom po niekoľkých dňoch ho obvinený inžinier Tomáš Sabo kontaktoval s tým, že s Miroslavom Marčekom budú potrebovať viac údajov k osobám poškodených, pretože na internete sa im nepodarilo vyhľadať adresy ich pobytu, čím teda jeho požiadavku akceptoval. Následne, keď sa v priebehu približne 2 až 4 týždňov od zadania požiadavky na fyzickú likvidáciu poškodených toto neudialo, Zoltán Andruško, ktorého kontinuálne súrial z vykonaním vrážd obvinená Alena Žužová, na ktorú mal naliehať obvinený Marián Kočner, nadobudol presvedčenie, že obvinený Tomáš Sabo a Miroslav Marček upustili od vykonania vrážd poškodených, ale vzhľadom k tomu, že obvinená Alena Žužová na Zoltána Andruškova tlačila, aby sa vraždy vykonali čím skôr, niekedy v mesiaci október roku 2017, s požiadavkou fyzickej likvidácie poškodených oslovil Zoltán Andruško svojho v tom čase dobrého kamaráta obvineného Dušana Kracinu, ktorý túto objednávku prijal a prislúbil jej realizáciu prostredníctvom svojich kontaktov v zahraničí, pretože nebolo dokázané, že sa stal skutok na škodu doktora Daniela Lipšica, pre ktorých sú obžalovaní Alena Žužová a Dušan Kracina stíhaní. Toto rozhodnutie v bode 5 bolo prijaté pomerom hlasov 3:0.
Posaďte sa a vypočujte si obdrologu. Špecializovaný trestný súd predmetnej trestnej veci konal v spoločnom konaní na základe obžalob prokurátora úradu špeciálnej prokuratúry, ktoré boli podané dňa 21.10.2019 a dňa 28.9.2021, pričom tohto dňa vo veci prípravy vražd prokurátorov doktora Žilinku, Petra Šufliarského a advokáta doktora Lipšica, pričom obvinenie za skutky bolo vznesené obžalovaným Žužovej dňa 14.8., Dušanovi Kracinovi dňa 29.2020, Darkovi Dragičovi 2.3.2021 a obžalovanému Marianovi Kočnerovi dňa 28.6.2021 potom, ako Najvyšší súd Slovenskej republiky dňa 15.6.2021 zrušil výrok rozsudku špecializovaného trestného súdu zo dňa 3.9.2020 i v oslobodzujúcej časti týkajúce sa obžalovaného Mariana Kočnera vo veci vraždy poškodeného Jána Kuciaka. V princípe výrok o vine môže byť založený vždy len na takých dôkazoch, ktoré úplne vylúčujú pochybnosť, že sa stal skutok, ktorý je predmetom trestného stíhania, skutok je trestným činom a tento skutok spáchal obžalovaný, ktorý je nositeľom trestnej zodpovednosti za spáchaný skutok. Z konštantnej judikatúry Najvyššieho súdu vyplýva, že vykonané dôkazy musia jednoznačne a s najvyšším stupňom istoty preukazovať, že práve obžalovaný je skutočne tou osobou, ktorá žalovaný skutok spáchala a v prípade existencie akýchkoľvek rozumných pochybností o vine obžalovaného je potrebné tieto pochybnosti vykladať v jeho prospech a nie naopak. Ani vysoký stupeň podozrenia sám o sebe nevytvára zákonný podklad pre odsudzujúci výrok. Prejednávanej trestnej veci boli dané také dôvodné pochybnosti, ktoré po nestrannom zhodnotení všetkých skutočností vyplývajúcich z dostupných dôkazov nesmerovali u všetkých zákonných sudcov k ustálenému presvedčeniu o vine obžalovaného Kočnera. Pritom súd dospel k jednoznačnému záveru, že nebolo dokázané, že sa stal skutok v bode 1, ktorý sa kladie za vinu obžalovanému Darkovi Dragičovi a nestal sa skutok, ktorý mal smerovať k usmrteniu poškodeného doktora Daniela Lipšica, ktorý sa kladol za vinu obžalovaným Kočnerovi, Žužovej a Kracinovi. Vina obžalovaných Žužovej a Kracinu je dokázaná priamými a nepriamými dôkazmi, pričom používajúc zaužívanú terminológiu ustálenej judikatúry, súhr nepriamých dôkazov pre ukázaniu viny obvineného musí tvoriť logickú a ničím nenarušenú sústavu vzájomne sa doplňujúcich dôkazov, ktorá vo svojom celku nielen spoľahlivo preukazuje všetky okolnosti žalovaného skutku a usvedčuje z jeho spáchania obvineného, ale vylúčuje možnosť akéhokoľvek iného záveru, pričom súd dospel k záveru, že k vina obžalovaných Žužovej a Kracinu bola jednoznačne dokázaná a táto úplná reťaz dôkazov zostala nenarušená. Dôkaz svedeckou výpovedou Zoltána Andruška je priamým dôkazom usvedčujúcim nielen obžalovanú Žužovu, ale i obžalovaného Kracinu. Jednoznačné presvedčenie o vine obžalovaného Kracinu bez akýchkoľvek pochybností súd získal spojení i so skutočnosťami, ktoré vyplynuli priamo z výpovede obžalovaného Kracinu. Súd nezistil žiadnu malignú motiváciu svedka Andruškova, ktorá by odôvodňovala krivé svedectvo vo vzťahu k týmto obžalovaným,
ktoré by viedlo k ich obvineniu, to bolo za situácie, keď ním uvádzané skutočnosti súvisiace so skutkom korešpondujú so skutočnosťami, ktoré uvádza i obžalovaný Kracina, tohto času odsúdený Sabo Marček či svedkovia Kreščík a Huslička a ďalší, pokiaľ sa jedná o okolnosti týkajúce sa zbraní, ktoré mali byť použité alebo boli použité na spáchanie činov. Pritom sa jeho výpoveď v podstatných skutočnostiach neodchyluje od ostatných usvedčujúcich dôkazov miere, akej obžalovaný Kracina priznáva svoju účasť na priebehu skutkového deja. Súd preto nespochybnil svedeckú výpoveď Andruška vo vzťahu k týmto obžalovaným osobám a teda ich vinu uznal. Súd mal pritom na zreteli, že svedok Andruško má status kajúcnika, to je svedka, ktorý vypovedá proti údajným bývalým spolupáchateľom, za to mal slúbené výhody nielen v tomto konaní, ale aj v inom trestnom konaní, mal zvýhodnené procesné postavenie vo veci prípravy vražd a zvýhodnený trest vo veci poškodeného Jána Kuciaka. Rovnako miernejší trest a benefity sa načrtávali aj vo veciach, ktorých je stíhaný za daňovú trestnú činnosť v súvislosti s vrátkami DPH. Prvotným zdrojom informácií svedka Andruška v prejednávaných trestných činoch bola obžalovaná Žužová, s ktorou bol dlhodobo v priateľskom vzťahu. Stretávali sa navzájom, aj s dcerou obžalovanej pomáhal jej a jej rodine, v jeho reštaurácii mala otvorený účet, vozil ju a robil jej spoločnosť podľa jej potrieb, a to i v čase po spáchaní skutku až do jej zadržania v mesiaci september 2018. Svedčí o tom výpoveď obžalovanej Žužovej i dôkaz SMS komunikáciou. Nebol medzi nimi nepriateľský vzťah, nemali medzi sebou neprekonateľný konflikt. Svedok Andruško vypovedal otvorene a pravdivo, pokiaľ sa jedná o rozhodujúcich skutočnostiach, uvedomujúci závažnosť následkov, pričom tento dôkazný prostriedok počas celej genézy jeho výkonu tohto dôkazu obsahoval také skutočnosti, konštantné skutočnosti, ktoré boli rozhodujúce a na základe ktorých bola uznaná vina Žužovej a Kracinu, pričom tieto skutočnosti boli podložené tak, ako som uviedla, ďalšími vo veci vykonanými objektívnymi dôkazmi. Svedok Andruško vypovedal, že na konci leta, začiatkom jesene 2017, mu Žužová dala 20 000 eur s tým, že treba zavraždiť prokurátora Žilinku, ktorý mal vybavovať trestné veci obžalovaného Kočnera. Túto skutočnosť potvrdzuje i svedok Marček, pričom výpoveď Marčeka a Savoa poskytuje nespochybniteľný dôkaz o tom, že zjednanie usmrtenia doktora Žilinku sa dostalo do štádia prípravy úkladnej vraždy tým, že menovaní ako vykonávateľia objednaní za dohodnutú odmenu 70 000 eur opakovaným sledovaním obydlia poškodeného Žilinku, vyhľadávaním jeho osoby a zisťovaním informácií o jeho osobe, ako i zaobstarávaním si zbrane na spáchanie činu od Andruškova, za ktorú Žužová zaplatila, smerovali k vytváraniu podmienok na vykonanie činu. Na tom nič nemení fakt, že od ďalšieho konania upustili, pretože táto objednávka zostala v platnosti, pričom pozornosť sa zamerala na ďalších vykonávateľov, ktorých zabezpečoval obžalovaný Dušan Kracina. Časový sled udalosti sa konzistentne zhoduje s údajmi vyplývajúcimi z týchto priamých dôkazov, na základe ktorých bolo ustálené, že obžalovaný Kracina so zištným úmyslom vedený pohnútkou na uspokojenie svojej silnej závislosti na hre na hracích automatoch, ktorá iniciovala jeho konanie smerujúce k získaniu peňazí, na tento účel bez ohľadu na to, že cenou za to je ľudský život. Súd mal za dokázané, a to vychádzajú i zo skutočností, ku ktorým sa sám priznal, že v dôsledku neliečenej závislosti bez akéhokoľvek zdráhania prijal ponuku Andruškova na zárobok najmenej 30 000 eur,
za vraždu prokurátora doktora Žilinku, pričom mal pred ústretu Andruškom i sumu 200 000, ktorá by bola odmenou za vraždu advokáta doktora Lipšica. Súd neuveril obhajoba obžalovaného Kracinu v tom zmysle, že iba predstieral pred Andruškom kroky smerujúce k usmrteniu Žilinku z dôvodu a na základe týchto zistených skutočností. Poprvé obžalovaný Kracina nenamietal, nesignalizoval ani neoznámil príslušným orgánom, že získal vedomosť o pláne usmrtiť uvedené osoby, naopak prejavil ochotu podieľať sa na spáchaní skutku. Za túto činnosť prijímal od Andruškova peniaze, vyžiadal si zálohovú platbu 10 000 eur, s ktorou vycestoval do Maďarska, kde i podľa výpovede svedka Vajsa sa osoby bývalej Jugoslávie zdržiavali a na tom nič nemení fakt, že sa s uvedenými peniazmi vrátil, keď si mal uvedomiť vážnosť situácie, keďže sa to stalo potom, ako objednávku vraždy doktora Žilinku už posunul ďalším dosiaľ nezisteným osobám, ktorý na základe získanej informácie o dome poškodeného s pravdepodobnosťou hraničiacou s istotou kroky smerujúce k zisťovaniu podmienok na vykonanie činu už vykonali, čím organizoval a vytvoril podmienky na spáchanie skutku s nereparovateľným následkom, ktorým sa pripravovala vražda poškodeného doktora Žilinku. Súd nezistil žiaden dôkaz, žiadnu okolnosť, žiadnu konkrétnu skutočnosť, na základe ktorej by mohol získať svedok Andruško poznatok o tom, že poškodený nežije v byte, ale v dome, okrem zdroja, ktorým bol v tomto prípade obžalovaný Kracina. Obžalovaný Kracina podľa úvahy súdu nehovoril pravdu, že nepozná nikoho z Jugoslávie, žiadnych Srbov. Súd tak usúdil na základe výpovede odsúdeného Sabola, ktorý uviedol, že v letných mesiacoch roku 2018 stretol v Bratislave Borisa Gatiala, ktorého Kracina oslovuje otec, a počul, ako sa Andruško rozpráva s Gatialom o srbských robotníkoch potrebných na stavbu. Tento záver podporuje i zistenie, že Kracina prevádzkoval upratovaciu službu, pričom pracovníkov na tieto práce si zabezpečoval prostredníctvom inzertnej služby, o čom sám vypovedal pred súdom, čím vytváral možnosti na pracovnú činnosť i cudzím osobám. Svedok Vajs potvrdil a s dôkazov telefonickými hovormi medzi Vajsom a Dragičom z jesenných mesiacov 2018 vyplynulo, že sa Srbi na území Slovenskej republiky zdržiavajú, pracujú legálne i nelegálne, a to i na stavbách. Obžalovaný Kracina od Andruškova mal fotku a adresu bydliska poškodeného v obytnom bloku. Pritom následne, tak ako bolo uvedené, poskytol hodnovernú informáciu o tom, že doktora Žilinku sledovali, že poškodený žije v dome, čo sa potvrdilo i ďalšími dôkazmi. Nevierhodné je jeho tvrdenie v kontexte výpovede svedka Andruškova, že na miesto pred kasinou v Komárne Andruškova zavolal preto, aby na jeho účet mohol presunúť peniaze z výhry. O svojej výhre údajne 13 100 eur žiaden dôkaz nepredkladá. Na stretnutie mal údajne zavolať Andruškova preto, aby na jeho účet previedol výhru, avšak zápäti vypovedá, že výhra mu bola vyplatená v hotovosti, i keď v hotovosti sa vypláca podľa zákona len výhra do 5 000 eur. Súd má za to, že privolal Andruškova tak a preto, lebo osoby, ktoré oslovil v tom čase, vykonávali kroky k predmetnému účelu, to je k usmrteniu doktora Žilinku, pritom nie je relevantná iná odpoveď na otázku, než tá, že v prípade, ak by Andruško súhlasil s vykonaním vraždy a jeho vykonanie by časovo neudialil, tento súhlas by odovzdal vykonávateľom. Jednalo sa o reálnu situáciu, z ktorej by v prípade súhlasu Andruško už nebolo možné vycúvať. Výpoveď svedkynie Sabiny Pragaj dokazuje, že po zadržaní Andruškova sa v ten večer stretla s Kracinom, snažil sa ju ukludniť, že nemá sa báť, že všetko bude v poriadku, že to treba vydržať a bude výsluch, vypočujú ho a potom Andruškova pustia domov. Potom raz si telefonovali, Kracina sa pýtal, ako sa Zolo cíti, povedal, že nech povie Zolovi, že všetko bude v poriadku a že všetko ide tak, ako má byť. Uvedené skutočnosti viedli súd k záveru, že na tieto skutočnosti upozorňoval obžalovaný Kracina Andruškova preto, aby
sa vyhol k tomu, že Andruško bude vo svojej výpovedi, v svedeckej výpovedi zmieňovať osobu Kracino a usvedčí ho z spáchania trestného činu. Súd posúdil toto jeho konanie ako úmyselné konanie podľa paragrafu 15 písmeno a trestného zákona spáchané v priamom úmysle so zištným motívom. Konanie spáchané organizovanou skupinou vezmu do úvahy, že bol v tom čase v úzkom a častom priateľskom vzťahu s Andruškom, vedel od neho, že objednávku vraždy zadala Žužová, vedel i o myšlienke spáchať tento obzvlášť závažný zločin, i na osobe doktora Lipšica, vedel pritom, že sa v prípade doktora Žilinku jedná o prokurátora a preto na mieste je posúdenie jeho konania ako konania na chránenej osobe verejnom činiteľovi, pričom v zmysle ustanovenia paragrafu 128 odsek 1 trestného zákona v takomto postavení je funkcia prokurátora zmocnená podľa tohto zákona rozhodovať o právach a povinnostiach právnických osôb. Naproti tomu súd skutok, ktorý mal spáchať na škodu doktora Žilinku, obžalovaný Darko Dragič oslobodil tohto obžalovaného spod obžaloby, že nebolo so záverom, že nebolo dokázané, že tento skutok obžalovaný Darko Dragič spáchal. Obžalovaný vinu popieral, pričom obžaloba zaklada vinu na jedinom dôkaze, a to na výpovedi svedka Iliu Weissa, ktorá vyznieva v neprospech obžalovaného. Pravdivosť výpovede tohto svedka sú v istých skutočnostiach, ktoré sa mali týkať stretnutí tohto svedka s obžalovaným Dragičom, a šťastie i obsahom ich vzájomnej komunikácie nespochybuje. Pritom prihliada na to, že pamäťová stopa svedka mohla byť do vysokej miery ovplyvnená plynutím času či inými nezistenými príčinami, o čom svedčia mnohé rozpory v jeho výpovedi na hlavnom pojednávaní oproti jeho tvrdeniam z prípravného konania, ktoré poskytol orgánom činným trestnom konaní. Svedok bol odsúdený za drogovú trestnú činnosť. Jeho výpoveď je determinovaná kriminálnym prostredím, ktorom prežil svoj aktívny život. Súd okrem tejto svedeckej výpovede ďalší presvedčivý dôkaz o tom, že by konanie Darka Dragiča smerovalo k žalovanému následku, a to práve k usmrteniu konkrétnej osoby poškodeného doktora Žilinku, nezistil a viedli ho k tomu následujúce skutočnosti. Nebol predložený žiaden dôkaz svedčiaci o prepojení medzi osobami bývalej Jugoslávie, ktorý mal objednávku na usmrtenie poškodeného doktora Žilinku postúpiť obžalovaný Dušan Kracina. Nasvedčovať tomu mohli len časové súvislosti medzi konaním Kracinu a Dragiča, pričom posledná aktivita Kracinu je datovaná do mesiaca december 2017. Svedok Andruško prišiel vrátiť Žužovej 20 000 eur na konci decembra 2017, čo ho vyplýva, že táto suma na ďalšie aktivity smerujúce k usmrteniu Žilinku už určená nebola. Pritom z výpovede svedka Weissa vyplýva, že s Darkom Dragičom bol Piešťanom ešte v jarných mesiacoch, svedok upresnil aj v mesiaci február 2018. Ďalej, i keď v tom čase mala byť známa adresa bytu poškodeného v obytnom bloku a malo byť známe, že býva v rodinnom dome, z výpovede svedka Weissa vyplýva, že na tieto adresy ani na samotnú osobu poškodeného Piešťanom sa spolu s Darkom Dragičom nezameriavali. Zameriavali sa na miesta, ktoré označil ako vhodné na únik po vykonaní činu. Darko Dragič nepožadoval zbrane od Weissa a preto si svedok myslel, že málo ako ho prepadnúť, alebo olúpiť, alebo dolámať. Tak tomu to bolo povedané. Na hlavnom pojednávaní uviedol, že to malo byť voľakto vysoko postavený. V prípravnom konaní vypovedal, že to mal byť niekto zo súdnictva. Svedok Weiss od nebohého Golisa vedel, že mu Dragič poskytuje služby súvisiace s násilnou trestnou činnosťou a policajtom operatívy opísal skutkové okolnosti po svojom zadržaní. Pritom, ako sám uviedol vo svojej výpovedi zo dňa 4.6.2021, si spojil udalosti
o ktorých vypovedal na základe správ v televízii o príprave vražd prokurátorov. S Darkom Dragičom sa potom už ohľadom uvedenej veci nestretol a žiadne peniaze na zabezpečenie prostriedkov na vykonanie činu mu Darko Dragič ani neposlal. Z týchto dôvodov súd dospel k záveru, že nezodpovedá výsledkom vykonaného dokazovania, že tento skutok spáchal obžalovaný Dragič z dôvodu absencie dôkazu o následku, ku ktorému malo smerovať konanie tohto obžalovaného. Súd dospel k jednoznačnému záveru, že sa nestal skutok na škodu poškodeného Daniela Lipšica, tak ako sa kladie za vinu obžalovaným Alene Žužovej, Dušanovi Tracinovi a Marianovi Kočnerovi. Dokazovanie nepotvrdilo existenciu prípravy usmrtenia, ale ani vážnosť vnímanej požiadavky, ktorú mala vysloviť obžalovaná Žužová pred svedkom Andruškom. Podľa paragrafu 13 trestného zákona príprava na zločin je konanie, ktoré spočíva v úmyselnom organizovaní zločinu, zadovážovanie alebo prispôsobovanie prostriedkov alebo nástrojov na jeho spáchanie, spoločenie zlknutí návode objednanie alebo pomoci na takýto zločin alebo v inom úmyselnom vytváraní podmienok na jeho spáchanie, ak nedošlo k pokusu ani dokonaniu činu. V danom prípade je obžaloba postavená na motive obžalovaného Kočnera zavraždiť advokáta Lipšica, ktorý mu mal škodiť a ktorý mal súvisieť s kauzou Technopol Service. Výpoveď Andruška je podporená, ktorý o týchto skutočnostiach vypovedá, je podporená i odvodeným dôkazom výpovedou obžalovaného Kracinu a výpovedou Sabola, ktorý sa o skutočnostiach spojených s usmrtením poškodeného dozvedel od obžalovaného Andruškova. Z výpovede tohto svedka vyplýva, že doktor Lipšic mal byť čerešničkom na torte, s ním sa ani nestihli zaoberať. Svedok uviedol, že Kracina sa ponúkal robiť aj Lipšica, pretože za toho mal byť 200 000 eur. Súd na základe porovnania výšky obžalovanom Žužovo ponúkanej sumy za vykonanie vraždy Žilinku 70 000 eur a za vykonanie vraždy magistra Šufliarského 100 000 eur, ktorý pôsobil vo funkciách prokurátorov a mali postavenie verejného činiteľa s možnosťou vplyvu na rozhodovanie o právach a povinnostiach Kočnera ako subjektu, od ktorého bola Žužová ekonomicky a existenčne závislá, a výšky sumy ponúkanej za usmrtenie Lipšica 200 000 eur, ktorý bol v tom čase advokátom, dospel k presvedčeniu, že objednávka vraždy doktora Lipšica je skôr v hypotetickej rovine, i keď nepochybne, obžalovaná Žužová takúto myšlienku pred svedkom Andruškom vyslovila a on o tejto skutočnosti sa následne zmienil Kracinovi a Sabovi. Ďalšie reálne kroky spĺňajúce znaky konania uvedeného v paragrafe 13 odsek 1 trestného zákona súd vychádzajú z vykonaných dôkazných prostriedkov nezaznamenal. V súvislosti s týmto obžalovaným skutkom treba poukázať aj na súbej dvoch možných motívov, pričom obžaloba predpokladá len motív stojaci na strane obžalovaného Kočnera, avšak z výpovede obžalovanej Žužovej vyplýva, že s poškodeným doktorom Lipšicom mala v minulosti kontakt a je zjavné aj z jej predniesom na hlavnom pojednávaní, že z dosiaľ nezistených a nedokázaných dôvodov k nemu prechováva nenávistný vzťah. Zároveň súd poukazuje na to, že uvaha o tom, že túto objednávku Sabo, Andruško, prípadne Kracina nemohli brať vážne, vyplývala aj z faktov, že neexistovali žiadne objektívne skutočnosti umožňujúce súčasné usmrtenie doktora Lipšica a doktora Maroša Žilinku,
Nikto sa nezameral na reálne vykonanie súčasného usmrtenia oboch osôb, pričom doktor Žilinka na hlavnom pojednávaní vypovedal, že v kontakte s advokátom doktorom Lipšicom v tom čase ani nebol. Súd poukazuje aj na tú skutočnosť, že doktor Lipšic, ktorý mal byť advokátom vo veci Technopol Service, podal trestné oznámenie, avšak ako vyplynulo z dokazovania, takéto trestné oznámenie už bolo podané predtým. Na základe týchto zistení súd dospel k záveru, že sa skutok na škodu doktora Daniela Lipšica nestal a z tejto časti obžalovanú Žužovu, Hracinu a Kočnera podľa paragrafu 285 písmeno a trestného poriadku oslobodil. Vina obžalovaného Kočnera za spáchanie časti dokonaného na škodu Jana Kuciaka z časti nedokonaného štádiu prípravy na škodu doktora Žilinku a magistra Šufliarského, obzvlášť závažného zločinu vraždy, je obžalobou založená na nepriamých dôkazoch. Vo vzťahu ku obžalovanému Marianovi Kočnerovi predstavuje svedecká výpoveď Zoltana Andruška dôkaz spočutia. Svedok uviedol tieto skutočnosti, ktoré sa dozvedel, respektíve mal dozvedieť od obžalovanej Žužovej. Od zadržania tvrdím, že vraždu si u mňa objednal Kočner. Objednané Žužovou, povedala meno Kočnera, ona mala dobrý vzťah s Kočnerom, všetko zadával Kočner, aj za Kočnerom bola pre peniaze. Ona mu takto hovorila, Kočner to objednal, vyslovene mi to Žužová hovorila, že sú to Kočnerové peniaze, že to bude stravené pre neho, on sa strašne hnieva na toho novinára a chce ho dať zabiť. Kompletná objednávka bola, že Kočner chcel dať zabiť Žilinku, Lipšica a Kuciaka, tedy ešte nebola objednávka na Šufliarského. Na hlavnom pojednávaní dňa 25.5.2022 uviedol, od môjho zaistenia vždy som tak vypovedal, že objednávateľom vraždy Jana Kuciaka je Marian Kočner a sprostredkovateľom vraždy Jana Kuciaka je Alena Žužová. Obžalovaný Kočner uviedol, že sa s Andruškom nikdy nestretol. Raz s ním telefonicky rozprával po tom, ako mu Žužová počas ich komunikácie vo vozidle na ceste Statier odovzdala Andruškovi telefon za tým účelom, aby mu poradil s biznisom, ktorý mal Andrušku založiť v Tatrách. Kočner ho upozornil, že taký biznis nemá perspektívu, čo sa napokon potvrdilo, keďže reštauračné zariadenie, v ktorom pracovala v tom čase i priateľka odsúdeného Sabola, skrachovalo. Svedok Andruško prisvedčil tvrdeniu Kočnera, že v inkriminovanom čase v osobnom ani telefonickom kontakte neboli. Svedok Andruško pritom uviedol, že mu Kočner nebol známy, pretože dávnejšie predtým v čase, keď sa vo veľkom objeme zaoberal stavebníctvom, realizoval pre Kočnera zakázku, za ktorú mu Kočner zaplatil, avšak bez DPH. Preukázaný bol fakt, že svedok Andruško sa cítil byť ukrátený konaním Kočnera o sumu 200 000 eur, ktorú mu mal, podľa ním osamoteného tvrdenia, vyplatiť Kočner za prevod spoločnosti Fulcrum na nového konateľa. Ako vyplýva z výpovede Andruškova, ani o týchto skutočnostiach s Kočnerom nekomunikoval, nevyzval ho na zaplatenie uvedenej dlžoby, ani túto dlžobu iným spôsobom nevymáhal. Na hlavnom pojednávaní dňa 24.4.2023 uviedol, že sa mu Žužová vyhrážala zabitím aj v mene Kočnera, zopakoval, bál som sa o život a pani Žužová v mene pána Kočnera sa mi vyhrážala zabitím. Súd nevylučuje, ani nepovažuje za nemožné, že Žužová verziu Kočnerovi ako objednávateľovi predostrela Andruškovi s cieľom deklarovať pred ním finančné krytie ňou zadanej objednávky, aby tým dala týmto zákazkám punkt dôležitosti a vymáhateľnosti. Osoby prokurátora Úradu špeciálnej prokuratúry doktora Žilinku a novinára Jana Kuciaka mali súvis s obžalovaným Kočnerom. A o tejto skutočnosti obžalovaná Žužová vedela.
už z masívnej komunikácie, ktorú s obžalovaným Kočnerom mala. Novinár písal o podnikateľských aktivitách Kočnera, pričom tieto skutočnosti, ktoré mohli vyplývať z článkov a vyplývali, mohli mať nepriaznivý vplyv na obžalovaného Kočnera. Svedčili, nasvedčovali jeho nelegálnej činnosti a postupom doktora Žilinku ako prokurátora v riadiacej funkcii došlo k tomu, že dozorujúci prokurátor zrušil uznesenie o zastavení jeho trestného stíhania a Marianovi Kočnerovi bolo vznesené obvinenie za daňový trestný čin. O týchto skutočnostiach, ako je zrejme z predloženej komunikácie, Žužová vedomosť mala. Súd pritom v tom čase zaznamenáva dôkaz len o pravoplatnom odsúdení Mariana Kočnera z 12.1.2021 za trestnú činnosť mediálne známu ako zmenky, pričom svedok Andruško priebeh tohto skutkového deja súvisiaceho s vraždou Jana Kuciaka opísal tak, že v dobe na konci roka 2017 sa stretol s obžalovanou Žužovou pred jej domom, vtedy jej prišiel vrátiť 20 000 eur a vtedy mu povedala, že Žilinka je ako prokurátor chránený, že ľahšie by bolo podľa nej zabiť novinára, ktorý píše o Kočnerových kauzách a je bezočivý voči Kočnerovi. Povedala, že treba to tak vyriešiť, aby zmizol, že ho treba zabiť, aby telo nenašli. V aute vložila USB kľúč do počítača a otvorila priečinok s nápisom Kuciak. Svedok pritom videl fotky z jeho sledovania. V aute mal pracovný telefón, smartfón, s ktorým Žužová spravila pár fotiek nad rodinným domom. V texte bola uvedená presná adresa rodinného domu. Potvrdil, že tieto fotky sa dostali k vykonávateľom tak, že vo vozidle ukázala Sabovi a Marčekovi telefón a Sabo si do bloku napísal údaje z tohto telefónu. Záverom súdu, že tohto skutku sa dopustila a že objednávku vraždy Jána Kuciaka zadala Andruškovi priamo Žužová, potvrdzuje fakt, že z priebehu skutkového deja predostretého svedkom Andruškom obžalovaná Žužová kontinuálne, bez časového prerušenia, v ktorom by mala reálnu možnosť vesť konzultovať s Kočnerom, odložila vraždu Žilinku a objednala vraždu novinára Kuciaka. Teda v kauzálnom priebehu neexistuje časový priestor na vyslovenie objednávky na usmrtenie Jána Kuciaka zo strany Mariana Kočnera, tak ako predostiera obžalobe prokuratúra. O týchto skutočnostiach vypovedá Marček i inžinier Sabo. Obžalovaný inžinier Sabo uviedol, že pred Vianocami v roku 2017 im Andruško povedal o potrebe ataku mladého nominára. Mal o ňom konkrétne údaje, meno, priezvisko v staršom telefóne. Marček potvrdil, že informácie o nebohom Jánovi Kuciakovi, o jeho nominárskej práci, o jeho bydlisku, o tom, kedy chodí domov, kedy chodí do práce a aké má auto, dostali od svedka Andruška koncom januára na mobilnom telefóne. Andruško im ukázal fotky, ktoré mal uložené v telefóne, mal tam odfotený papier a bolo tam podrobne rozpísané, čo Kuciak robí, kade sa hýbe a čo nakupuje. V súvislosti s tým súd poukazuje na robustnú komunikáciu obžalovanej Žužovej a obžalovaného Kočnera, kde z tejto komunikácie nie je zaznamenaná žiaden náznak, žiadna indícia svedčiaca o tom, že by v inkriminovanej dobe buď v letných až jesenných mesiacov 2017 alebo v období mesiaca december 2017 došlo k vzájomnej komunikácii, ktorá by svedčila o tom, že si obžalovaný Kočner akýmkoľvek krokom, akýmkoľvek prejavom takýto skutok obžalovanej Žužovej objednal.
Súd vykonal následne dôkaz s fotografickými snímkami, čítanie fotografických snímkov na základe pokynu Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, a to aj za prítomnosti svedka Andruška z ďalšieho USB kľúča vydaného svedkom Tótom, na ktorom sa po šteticiach nachádzali identické fotografie s podpisom činnosti poškodeného a opisom postupov osob, ktoré ho sledovali tak, ako to vypracoval svedok Kriak. Svedok Andruško uviedol, že tieto fotky pozná a sú to fotografie z USB kľúča, ktoré boli vypracované zo sledovania Jána Kuciaka. Svedok Peter Tóth potvrdil, že za účelom vytvorenia mediálnej platformy na pranieri, na ktorej chcel obžalovaný Kočner kritizovať prácu novinárov a ktorá mala byť jeho odrazovým mostíkom do politiky, prostriedkov, ktoré mu poskytol Kočner, organizoval sledovanie novinárov. Túto činnosť pre neho vykonávali svedkovia Kriak, Mynárčik a Škvík tak, že vykonávali sledovanie a na USB kľúčoch mu odovzdávali časovo rámcovaný materiál z tohto sledovania. Z podnetu Kočnera v dobe na konci septembra a začiatkom októbra 2017 sledovali i novinára Jána Kuciaka. Informácie zo sledovania dával svedkovi Petrovi Tóthovi Miroslav Kriak zeditované výlučne na USB kľúči, pričom výstupy zo sledovania novinárov dával výlučne Kočnerovi. Odstúpil mu tak 20 až 30 USB kľúčov. Svedčí o tom komunikácia z 9.2.2018, ktorom uvádza mám tena aj USB kľúč od týmu a následne ďalšia komunikácia z 21.2.2008, ktorej komunikuje Tóth s Kočnerom a ktorej sa pozastavuje činnosť tohto sledovacieho týmu. Teda 21.2.2018 o 01.18.16 v hodine. Svedok tu vypovedal, že mal často pocit, že si Kočner vôbec nepozeral, nezaujímal sa o to. V roku 2018 sa stretol s Norbertom Bederom, ktorý mu povedal, že to platil, ale ešte to nevidel. Svedkovi Tóthovi boli predložené tiež fotografické snímky, tvoriace prílohu znaleckého posudku, a svedok po prezretí týchto snímok potvrdil, že sa jedná o fotografie, ktoré boli odstúpené Kočnerovi. Zhodné skutočnosti uvádzali aj svedkovia Kriak, Mynárčik a Škvík. Z výpovede svedka Petra Tótha ďalej vyplýva, že platforma na pranieri zameraná na kritiku a kompromitáciu novinárov mala diskusné fórum na sociálnej sieti Facebook. Do diskusie prispieval Kočner a v jeho mene a pod jeho prihlasovacím heslom je osoba, ktorú v tom čase svedok poznal len ako Maďarku z juhu. Kočner mu vysvetľoval, že ona je jediná osoba, ktorá dokáže uvažovať, mysliť a reagovať tak, ako by reagoval on. Obžalovaná Žužová vypovedala, že Kočnera robila preklady z maďarčiny do maďarčiny a taliančiny, zháňala nehnuteľnosti, zbierala pre neho podpisy a v mesiacoch apríl-máj poskytovala služby aj v súvislosti s portálom na pranieri tak, že reagovala a odpovedala na komentáre ľudí a na ich SMS-ky. Obžalovaný Kočner poprel, že by mu svedok Tóth odovzdával dva identické USB kľúče a tvrdil, že tieto USB kľúče neexistujú. Obžalovaný tvrdil pred súdom, že taká lustrácia nikdy nebola vykonaná. Portál na pranieri mal byť odrazovým mostíkom pre politickú stranu Cieľ. Teda zhrnúť, tieto skutočnosti obžalovaný poprel. Z prepisu, vychádzajúc z dôkazu telefonickým záznamom obžalovaného Kočnera 18.2.2018, však vyplýva, že sa obžalovaný Kočner pýta Žužovej, s tým USB kľúčom sa asi nepodarilo nič. Ona odpovedá, podaril, len bol Valentín, a tak ďalej.
Svedok magister Haščák popísal kontexty toho, akým spôsobom Kočner na tlačových konferenciách informoval verejnosť o pokrytectve a dvojtvárnosti niektorých predstaviteľov slovenských médií, ktorá súvisela s predmetným únikom informácií, ktorý bol anonymne zverejnený na webe o komunikácii niektorých novinárov s politikmi v jeseni v roku 2016. Svedok vypovedal, že Kočner ho kontaktoval a dožadoval sa cez neho pravdivého, transparentného pokrytia jeho aktivít podnikateľských denníkov. Spomínal si na konkrétny článok, ktorý vyšiel v týždenníku Trend a tento sa týkal Kočnerovej kauzy v Donovalu. Uviedol, že tento článok nepísal poškodený Jan Kuciak, i keď poznal novinársku činnosť tohto novinára, pričom uviedol, že články boli analytické, vedel pracovať s dátami, ktoré boli verejne dostupné a vedel tie dáta skladať do obrazu, ktorý dáva zmysel. Nikdy sa však o článkoch Jana Kuciaka s Kočnerom nerozprával, ani sa mu Kočner o článkoch Jana Kuciaka nezmieňoval. Reakcie Kočnera na novinové články boli podráždené, používal vulgárne slova, ale nikdy v žiadnej z týchto komunikácií prenosom dát cez aplikácie ani osobnej nenadobudol pocit, že by sa fyzicky vyhrážal konkrétnym redaktorom, respektíve, že by im hrozil nejakou újmou. Aj na základe tejto svedeckej výpovede v spojení s ďalšími vykonanými dôkazmi súd dospel k presvedčivému záveru, že obžalovaný Kočner ako obranné mechanizmy proti takým krokom, ktoré voči jeho osobe vyplývali z novinárskej činnosti či z iných aktivít a ktoré svedčili o jeho protiprávnych praktikách, ktorých sa malo dopúšťať v rámci svojej podnikateľskej činnosti, používal riešenia vplyvom cez vzťahy, ktoré mal aj v médiách, ďalej tlačovými konferenciami a výstupmi, ktoré organizovalo vzťah k uniknutým informáciám o komunikácii niektorých novinárov s niektorými osobami, ktoré boli aktívne v politickom živote. Malo sa tak stať už od doby jesen 2016 reláciou na pranierovanie novinárov, ktorú Kočner už v tom čase pripravoval. Vykonané dôkazy potvrdzujú, že obžalovaná Žužová vykonávala prospech Kočnera práce zamerané na kritiku a kompromitáciu novinárov diskusiou na platforme na praniery, pričom nie je vylúčené, že takúto činnosť aj na iných portáloch, respektíve v súvislosti s iným portálom, ktorý prevádzkoval už svedok TOT, mohla vykonávať a mohla prispievať touto činnosťou aj na tieto médiá. Pokiaľ takúto činnosť vykonávala, potom musela mať k dispozícii i prostriedky na takúto činnosť určené. Treba poznamenať, že sledovanie novinára sa vykonávalo už od druhej polovice roku 2018. Svedecké výpovede potvrdili, že k lustrovaniu novinára malo dochádzať v mesiaci október 2017 a teda od uvedenej doby sa zhromažďovali od sledovacieho týmu tieto údaje na USB kľúči. V danom prípade USB kľúče obsahujúce materiály zo sledovania novinárov čítaním USB kľúča obsahujúceho záznam zo sledovania Jana Kuciaka. Samotný postoj Kočnera k USB kľúčom svedčí o tom, že na zmieňovanú činnosť bola určená Žužová. Pokiaľ zaznieva argument, že nesedí, že by ich mala mať na účely portálu na pranieri, ktorý sa reálne spustil až v lete 2018, teda predtým nebol dôvod, aby ich mala pol roka dopredu. Potom treba poukázať na to, tak ako bolo uvedené, že sledovanie prebiehalo už od jesenných mesiacov roku 2017. Bolo zaznamenaných 20 až 30 kľúčov a kompromateriály si Žužová a Kočner odovzdávali skôr.
potvrdzuje to komunikácia medzi nimi. 26.2. pritom prebehla komunikácia, kde na otázku, respektíve kde Kočner oznamuje Žužovej, mám slúbené video, jedna jeho bývala chce predať, aj fotky. Žužová odpovedá, fotky máme, to nekupuj. Kočner píše Žužovej, pošli mi, aké máme fotky. Nech môžem porovnať, malo by byť na videu vidieť, že je to on. Z prepisu komunikácie z 26.2. vyplýva, že Žužová oznamuje Kočnerovi, ale neboj, onedlho príde čas, že čo všetko ti robil, na to nezabudám, preto som mu písala aj vtedy jeden až dvakrát do roka. Paralelne s prípravou na vstup do politiky, cestou založenia strany Cieľ, Kočner rozvíjal projekt na pranieri a na tejto mediálnej platforme mal zámer kritizovať prácu novinárov. Z dokazovania vyplýva, že najmenej do augusta 2018 okrem TOTA, svedkov, ktorí vykonávali sledovanie Kočnera a Žužovej, iné osoby nemali prístup k predmetným USB kľúčom. Nie sú pochybnosti o tom, že vykonávateľia vraždy Jana Kuciaka mali k dispozícii fotografie zo sledovania tejto obete i informácie o jeho osobe, mieste pobytu, a tieto prostriedky určené na vykonanie činu získali od Andruška. Tento svedok nebol v priamom kontakte s Totom, Kočnerom, Kriakom, Minárčikom ani Škripom. V inkriminovanom čase bol v kontakte len so Žužovou, preto záver o tom, že fotografie Jána Kuciaka a informácie o ňom získal Andruško práve od Žužovej, ktorá uvedené prostriedky mohla získať výlučne od Kočnera. Toto má spoľahlivý podklad vo vykonanom dokazovaní. Tak, ako už bolo zmienené, dňa 18.2. sa pýta Kočner, že či sa s tým USB kľúčom podarilo niečo urobiť. Obžalovaná Žužová potvrdila, že udržiavala komunikáciu s verejne známymi osobami, politikmi a prokurátorom až do svojho zadržania mesiac september 2018. Priznanie tejto skutočnosti zo strany Kočnera by nepochybne smerovalo k usvedčeniu obžalovanej Žužovej. Jednoznačne však nevedie k usvedčeniu Kočnera, pretože dôkazný stav pripúšťa aj iný účel použitia týchto údajov, než bola vražda novinára. Informácie zo sledovania pritom neboli nevyhnutne potrebné pre realizáciu vraždy. Rovnako vykonávateľia vraždy fotografie nepotrebovali ani na vykonanie vraždy prokurátorov Žilinku a Šufliarského. Sami vlastným sledovaním a pozorovaním zisťovali údaje o poškodených, ich zvyklostiach a miestach pobytu. Hodné podmienky na vykonanie činu a z internetu si zadovážili nielen mapu miesta, kde mali zámer vykonať, ale i detailnejšie fotografie poškodených. O tom menej potrebná pre vykonanie vraždy sa javí lustrácia Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej v evidencii sociálnej poisťovne v decembri 2017. Pokiaľ táto aktivita mala smerovať vraždy novinára, potom by vykonávateľia vraždy neboli zaskočení tým, že v dome Jana Kuciaka je ďalšia osoba. Marček pri prvom pokuse a po zistení, že sa v dome nachádza ďalšia osoba, z domu odišiel. Pritom údaje o osobe Jana Kuciaka boli známe už v októbri 2017, o čom svedčí komunikácia medzi obžalovaným a osobou pomenovanou Peter Agent. Z dôkazov vyplýva, že sa jedná o Tota, ktorej sa zisťuje, že Kočner odoslal Totovi správu o mieste pobytu Jana Kuciaka. Jan Kuciak, Veľká Mača, 558 Galanta. Kurva, nemá na seba registrované. Prepisu z komunikácie z 3.10.2017 súd zistil, že Kočner žiada príjemcu, prosím ťa, ešte mi daj vytiahnuť tieto dve osoby, k ním by nemal byť problém zohnať aj fotokópiu pasu. Súd vzal do úvahy skutočnosti uvedené v záveroch odborného vyjadrenia Filozofickej fakulty Univerzity Komenského Bratislava, ktoré bolo vypracované po vyhlásení prvostupňového rozhodnutia súdu, ktorým bola vykonaná kvalitatívna analýza predloženej komunikácie prostredníctvom aplikácie Tréma medzi obžalovaným Kočnerom a Žužovou.
kde boli identifikované zástupné výrazy, ktoré slúžia na jej šifrovanie a tieto výrazy boli zaradené do skupiny šifry. Na časovej osi sú tieto šifry, ktoré účastníci používali podľa záverov odborného vyjadrenia rozmiestnené nerovnomerne. Zvlášť to platí pre skupinu kódov, kožné choroby a zuby, najmä v týždňoch od 1.2.2018 do 22.2.2018. Náležitú pozornosť venovala Filozofická fakulta aj príkladu, na ktorý sa upriamuje záver odborného vyjadrenia. Citujem. Doslovným príkladom je slovné spojenie HD-slové moratórium, ktoré sa v komunikácii objavuje ráno 22.2018. Vzniká z jednoduchého citoslovca zamyslenia či rozpakov ako hom zo strany Žužovej. V interaktívnom procese sa mení na možnú šifru vyjadrenú RT3 v zatvorke Kočner kapitálami ako HM a následne dešifrovanú ako hovnomakové. Takejto dešifrácii bežného jazyka sa H6N bráni a uvádza, že tu nejde o šifru Dilino hom ježe hom. Na to RT3 sa nevzdáva a tentokrát vyloží ako HD-slové moratórium. Toto spojenie už predstavuje kontextuálnu šifru, pretože na ňu H6N reaguje s pochopením. Ešte je len utorok ráno, don panik. Hades bol starogrecký vládcom ríše mŕtvych a moratórium chápame ako dočasné zastavenie nejakej činnosti. Uvedené spojenie preto poukazuje na obmedzenie alebo zastavenie nejakej činnosti v súvislosti so smrťou, pretože táto šifra už zodpovedá kódom zo skupiny čakania nedočkavosti, ktoré sú pre toto obdobie charakteristické a vyskytujú sa vo vysokej frekvencii H6N Žužová. Na ňu reaguje s porozumením. Upokojuje RT3 Kočnera v zmysle, že tento čas ešte nenastal, ale je už blízko. Koniec citácie z odborného vyjadrenia. Ak by Kočner vedel vopred o pripravovanej vražde novinára, potom by dávno pred realizáciou jasne a rázne stiahol sledovacie komando z terénu a nekonal by tak, že by dal pokyn na skončenie sledovania správou z dňa 21.2.2018 o 01.18.16 text bratom k 28.2. dočasne pozastavujem činnosť týmu. Rovnako správa zo 7.37.7.49. Už 23.2.2018 Kočner správou z 11.02.11.08 potvrdzuje pokračovanie sledovaní s tým, že dokonca rozšíri okruh sledovaných osôb. 26.2.2018 o 12.58 stále ešte len zvažuje možnosť zastavenia činnosti sledovacieho týmu aj voči novinárom, voči Lipšicovi a Čižnárovi hovorí, nech pokračujú. 27.2.2018 o 15.55, 16.41, 16.42, 16.47 po medializácii vraždy necháva sledovací tým ďalej v teréne. 27.2.2018 o 16.31, 16.34, 17.05, 17.52 Todd je opatrnejší a on odhovára Kočnera od pokračovania sledovacieho týmu. Tu nám je treba uviesť, že samotný výklad komunikácie Kočnera v Žužovej cez aplikáciu Tréma v tomto výklade sú zaznamenáva istý interpretačný vývin zo strany obžaloby i spolnomocnencov poškodených a teda argumentácia v argumentácii dochádza posunu. Neobjavuje sa napríklad interpretácia správy, inak pracujem na odjebaní Čuráka, ktorá bola najprv interpretovaná tak, že sa malo jednať o vraždu Jana Kuciaka, a až dokazovaním vyšlo najavo, že sa mala vzťahovať ku konaniu úplne inej osoby. Aj po siahodolých pokusoch o hľadanie pravého významu komunikácie medzi Kočnerom a Žužovou, ale aj medzi ďalšími osobami cez aplikáciu Tréma, stále zostávajú v tomto smere otázky a rôzne možné verzie. Pokiaľ vytýkame obžalovaným, že vykladajú túto komunikáciu priebehu svojich prednesov na hlavnom pojednávaní odlišne,
Potom treba mať na zreteli to, že presný, striktný výklad tejto komunikácie daný nie je. Vždy záleží od toho, kto výklad realizuje a čo chce za tým vidieť. Samotní obžalovaní ponúkli do terajšom priebehu rôzne verzie ohľadom výkladu niektorých správ, nepredkladajú stabilne jednu verziu, pravdivú alebo dodatočne vymyslenú. Pritom treba mať na zreteli, že obžalovaní majú právo mlčať a klamať, poukazovanie na ich mlčanie či lož zo strany žalobcu, dôkazný stav nedoplní ani nepodporí. Správa od Kočnera 50 sum mala byť avizom o vyplatení peňazí za vraždu, ako potom treba vysvetliť zmysel nadväzujúcej správy. Nie toľko určite nie, som povedala, že cena sa upraví. V tom čase sa už cena medzi Žužovou a Andruškom nejako nezjednávala, ba dokonca došlo k jej navýšeniu. A k vyplateniu sumy 50 000 eur došlo už 22.2.2018, prečo Kočner v správe zo dňa 26.2.2018 ešte stále používa budúci čas a len avizuje, že 50 sun a toaleta. Za pozornosť stojí i výpoveď obžalovaného Dušana Kracina z 5.2.2021, ktorý uviedol, že keď zlo Andruško videl, že sa mu posmieva, ešte mu povedal, že ako by si sa ty, prosím ťa, dostal ku Kočnerovi, tak mu začal opisovať, že on cez Alenu a Kočnera rieši prepis firmy pána Bašternáka z Bratislavy a že povedal, že mu majú dať alebo dali za to 50 000 eur, že pre Kočnera zbieral nejaké podpisy na nejakú politickú stranu a že všetko rieši cez Alenu. Zolo mu hovoril, že s Alenou mal kamarátsky vzťah a Alena mu požičiavala peniaze, že nechcela, aby ho Ampulka zdieral na 50% úroku. Ak sa pýtame, odkiaľ by Žužová na to bez Kočnera mala v tejto otázke, nemá jasno ani samotný žalobca. Hoci tvrdí, že si vraždu objednal Kočner, nebolo dokázané, kedy a ako sa peniaze od Kočnera dostali k Žužovej, a že peniaze, ktoré dala Žužová Andruškovi, boli peniaze od Kočnera. Otázne je, prečo by Kočner a Žužová rozsiahlo debatovali cez trému o vražde, či už pred alebo pred jej realizáciou, ak utajeniu komunikácie cez túto aplikáciu nedôverovali. Mohli ju použiť len na dosiahnutie stretnutia o vražde, mohli komunikovať osobne. Súd zaznamenáva potom debatu z dní 21.2.2018, kde mala prebiehať komunikácia aj o zuboch. Avšak poukazuje na to, že iniciátorom tejto komunikácie práve o zuboch, ktoré mohli symbolizovať istú smrť, vyvstávala od obžalovanej Žužovej. Ona bola iniciátorom aj po prerušení tejto komunikácie následne znovu sa k tejto komunikácii vracala. Obžalovaný Kočner v zmysle tejto komunikácie reagoval na jej iniciatívne vyjadrenia a potom istým spôsobom jeho komunikácia v súvislosti s tým vyznieva aj ironicky. Pokiaľ sa jedná o dokázanie viny obžalovanej Žužovej, pokiaľ tvrdí, že mala problémy so zubami, toto sa nepotvrdilo, pretože sama uviedla, že mala len kozmetický problém a žiadnu chorobnosť, ktorá by súvisela s takýmto zdravotným stavom. Súd dáva do pozornosti a poukazuje teraz pri tomto vyhlásení rozsudku, čo bude podrobne rozvedené v písomnom vyhotovení rozsudku, aj na komunikáciu z 26.2.2018, kedy vyšla najavo vražda Jana Kuciaka. Kočner píše o 18.04, kým predtým komunikujú o podpisoch, o dostatočnom počte podpisov, v súvislosti s politickou stranou. Kočner hovorí, tak dnešná mega kauza začína mať nový rozmer.
polícii sa prihlásil nejaký český nominár, ktorý s Neborákom Kuciakom pracoval na veľkej kauze podvodov s eurofondami. Ukazuje tu na tú taliansku stopu. Mňa volal vyšetrovateľ, že či môžem prísť o 19. na výslu, že keď ma nevypočujú, tak ich to do vás linčuje. Tak tam idem. Žužová odpovedá, už dnes? Oni sa úplne zbláznili. Pomaly, ty budeš na vine aj za globálne oteplovanie. Ja som skoro odpadla, keď som to videla. Keď niekomu niekto povie, že sa začne starať do jeho veci, to je odkedy vyhrážanie, to neznamená, že mu chceš akokoľvek ublížiť. Čo je to za kokotinu? Ešte ani len to si nepovedal, že mu rozbiješ hubu. A oni tu idú hneď ukazovať na teba, to je normálne ohováranie a sprosté osočovanie. Skôr než začali vyklikovať tvoje meno, mali si najprv zistiť, komu sa rýpal vo veciach a čo sa chystil zverejniť. Súd sa v súvislosti s tým pýta, aké šifry, zástupné výrazy vyplynuli z tohto vyjadrenia v dobe, keď bola zistená a vyšla najavo vražda poškodeného Kuciaka. Súd vzal tieto skutočnosti do úvahy v súvislosti aj s komunikáciou o billboarde a s komunikáciou, ktorá o billboarde, ktorá mohla súvisieť s modelinkovou činnosťou dcery obžalovanej, i komunikáciu, ktorej nevylúčil, že mohla súvisieť so zámerom založiť politickú stranu obžalovaným Kočnerom. I tieto skutočnosti súd vzal do úvahy pri výklade celého kontextu komunikácií Tréma. Súd nemal pochybnosť o zákonnosti získania tohto dôkazu. Tento dôkaz hodnotil ako vierohodný a úplný s neporušeným obsahom prečítaných textových správ. Komunikácia nie je vo vzťahu k vražde explicitná. Môže obsahovať isté náznaky a pripustil, že mohla obsahovať aj isté šifry, avšak zastáva názor, že iniciátorom týchto bola obžalovaná Žužová. Pokiaľ sa súd pýta, kto si mohol objednať vraždu, kedy si objednal vraždu? Objednal si vraždu Jana Kuciaka u Žužovej. Prvým predpokladom na to, aby objednávka bola adresná konkrétnej osobe, je vedomosť, respektíve existencia takých konkrétnych skutočností, ktoré by boli spôsobile utvrdiť objednávateľa v presvedčení, že práve táto osoba, s ktorou vchádza do dôverného vzťahu označeného znalosťou informácie, ktorá v prípade prezradenia má fatálny existenčný dosah, je spôsobila s pravdepodobnosťou hraničiacou s istotou objednaný skutok vykonať, respektíve spoľahlivo zabezpečiť jeho vykonanie. Čo v tom čase Kočner o Žužovej vedel? Dal by jej objednávku vraždy za situácie, keď bolo dokázané a mal vedomosť o tom, že spackala podpisy. Obžalovaný Kočner nemal vedomosť o násilnej minulosti obžalovanej Žužovej, ktorá bola za podobný trestný čin odsúdená pravoplatným rozhodnutím špecializovaného trestného súdu, pričom skutok sa mal stať dávno predtým, než obžalobou je predostierané, že obžalovaný Kočner mal objednávať vraždu novinára a prokurátora a advokáta. Na čom je postavená vina Kočnera? Na tvrdenie Andruškova, že si vraždu objednal Kočner. S Andruškom bol obžalovaný Kočner raz v telefonickom kontakte, pričom Andruško mal zohnať pred Kočnera bieleho koňa označeného Jožiho. Ďalej na lustrovanie Jana Kuciaka, ďalej na sledovanie Jana Kuciaka, pričom USB kľúče podľa vyjadrenia Tóda Kočner nejavil záujem. Ďalej na vyhrážkach Kuciakovi a na vyjadreniach Tóda a brata Kočnera, ktorí sa vyjadrili tak, že Kočner mal povedať, že keby zabili jedného novinára, bol by pokoj. Parafrázujem.
Pokiaľ sa jedná o brata Kočnera, takéto vyjadrenie malo odznieť v roku 2012. Pokiaľ sa jedná o vyhrážky Kuciakovi, z týchto vyhrášok vyplynulo, že sa vyjadril, že budem hľadať špinu. Čo je v kontexte s tými skutočnosťami, ktorými sa mal zaoberať následne na pripravovanom portáli Na pranieri, respektíve už v roku 2016 prostredníctvom mediálnych platforiem, tak ako o tom vypovedal aj ďalší svedok Hašča. Svedok Zoltán Andruško vypovedal, že na druhý deň po vražde 22.2.2020 išiel ráno za Žuželov do Komárna a oznámil jej, že došlo k usmrteniu dvoch osôb. Ona mu potom do poludňajších hodinách doniesla peniaze v sume 50 000 eur. Kým predtým obžaloba pracovala s tým, že Žužová získala peniaze od Kočnera v Bratislave, v záverečnom návrhu pripustila obžaloba, že tieto peniaze už mohla mať Žužová k dispozícii. O možný kontakt Žužovej a Zoltána Andruška je podporený dôkazom, a to odborným vyjadrením odboru počítačovej kriminality z 13.7.2020, kedy presne podľa lokalizačných údajov je možné zistiť, kedy sa Zoltán Andruško mohol stretnúť s obžalovanou Alenou Žužovou, kedy jej mohol odovzdať informáciu o vražde novinára a kedy aj mohol prevziať peniaze za túto vraždu v sume 50 000 eur, z ktorých následne aj výpovedou Sabova bolo dokázané, že šťastí tieto peniaze v sume 40 000 tomuto spoluobvinenému aj odovzdal. Tento nepriamy dôkaz korešponduje s tvrdením Andruškova o tom, že sa dňa 22.2.2018 do poludňajších hodinách stretol s obžalovanou Žužovou, svedčí o tom, že v čase medzi 10.25 a 10.45 sa Andruško i Žužova nachádzali v meste Komárno. Predtým v čase od 9.05 do 9.11 prebiehala medzi nimi komunikácia prostredníctvom SMS. Otázka znie, o čom tak intenzívne komunikovali. Z dôkazov nevyplýva iný dôvod než ten, že si dojednávali stretnutie za účelom odovzdania odmeny za vykonanú vraždu. Potom obžalovaná Žužová spolu s dcerou odcestovala do Bratislavy. Súd pripustil aj vierohodnosť dôkazu hodinkami, ktoré mala Žužová a pri ktorých mala zvýšený tep. Áno, konala v tom čase s vedomosťou, že došlo k usmrteniu dvoch ľudí, pričom usmrtenie ďalšej osoby, poškodenej Martiny Kušnírovej, bol pre ňu udalosťou prekvapivou. Svedok Andruškovi povedal, že keď našli zavraždený a vec bola medializovaná, obžalovaní Sabo a Marček prišli za ním a žiadali, aby im zabezpečil ďalšie peniaze, pretože je to vážnejšie, ako si to oni predstavovali. Vtedy išiel za Žužovo a tlmočil jej, že chlapcom ešte treba dať peniaze. Svedok si nepamätal, aký časový čas uplynul od tej doby, kedy mu Žužová ozvala a doniesla mu v kuchynskej utierke zabalené ďalšie peniaze. Tieto peniaze nevybalil a podľa jeho odhadu sa mohlo jednať o 10 000 až 20 000 eur. Tieto peniaze rovno zaniesol Sabovi. Súd mal za dokázané, že obžalovaná Žužová disponovala v inkriminovanom čase väčšou sumou finančnej hotovosti, šťastie hotovosť používala ako investíciu za účelom jej zúročenia, teda peniaze v hotovosti obchodovala, svedčia o tom tieto skutočnosti vyplývajúce z dôkazov. Zo zápisnice o domovej prehliadke vyplýva, že v mieste bydliska obžalovanej Žužovej bola nájdená finančná hotovosť v sume 23 000 eur. Obžalovaná Žužová, obžalovaný Kočner a svedok Andruško vypovedali, že Žužová disponovala platobnou kartou k účtu Kočnera,
Z dôkazu o vydaných platobných kartách, ktorý predložila Tatra banka, vyplýva, že aktívne karty vydané k účtu Kočnera v období roku 2016-2018 mali celkový denný limit 16 600 € a denný hotovostný limit 10 000 €. Obžalovaná Žužová uviedla, že od roku 2016 mala prístup k účtu Kočnera platinovou kreditnou kartou na meno jej dcery. Limit tam bol 1 500 € mesačne. Z výpovede obžalovaného Kočnera vyplýva, že v súvislosti so zbieraním podpisov na založenie politickej strany cieľ poskytol Žužovej finančné prostriedky. Na nákup potravinových balíčkov svedok Andruškovi povedal, že požičiaval Žužovej dodávku, na ktorej rozdávali po dedinách sociálne slabším ľuďom potraviny. Z výpovede obžalovanej Žužovej vyplýva, že Kočner jej dal financie na zber podpisov ako bežné výdavky a na potravinové balíčky v hotovosti 3 000 € v decembri. Myslené rok 2017. V roku 2014, 2015, 2016 jej poskytoval ako vianočný darček finančné hotovosti. Na otázku jej Kočner dal aj iné finančné prostriedky okrem zmieňovaných. Uviedla, že jej požičiaval len menšie sumy. Svedok Andruškovi povedal, že Žužovej navrhol, aby založili firmu, vykupovali staré nehnuteľnosti, ktoré by on poprerábal a zisk by si rozdelili. Toto vyplýva aj z ich komunikácie z roku 2016. Žužová ponuku neakceptovala, uviedol, pre ňu boli len úroky a peniaze. Na otázku obžalovaného Kočnera svedok odpovedal, že Žužová v minulosti žila z toho, že požičiavala peniaze na úroky. Dodal, že pomáhal Žužovej vo volebnej kampani Ostružlíka, požičiaval jej peniaze na kampaň. Pričom ďalej vyplýva, že Andruško peniaze dával, nielen prijímal, o čom svedčí i svedecká výpoveď Martiny Rigovej, s ktorou žil odsúdený Marček, a v zmysle ktorej sa mal Marček veľmi dobre vyjadrovať o Andruškovi ako o štedrom darcovi. Svedok Andruško na hlavnom pojednávaní opakovane poprel, že by obžalovanej dlhoval peniaze, avšak z dôkazu SMS komunikáciou vyplýva, že Žužová pýta Andruška, či môže prísť pre peniaze, pričom sa jedná o komunikáciu z 8.3.2018. Potom sa rozprávajú aj o pôžičke, o ktorej hovoria, že by bolo dobre spísať o tejto pôžičke papier. Žužová uviedla, že peniaze požičiavala Andruškovi koncom júla 2017 na prerábku bytu za účelom jeho následného predaja, ktorý si od nej požičal 20 000 €. Potom pre neho zohnala peniaze na lacnejší úrok a požičala mu 20 000 € na 10% úrok. Sumu mu požičala na dobu neurčitú. Prvé dva úroky platil po 2000 za mesiac október, november, december. Jej dlhoval na úrokoch. Úroky jej vrátil na prelome februára a marca. Vo februári mal požičaných 20 000, v marci jej vrátil 10 000. Teraz z tejto výpovede nevyplýva, že by Andruško v priebehu doby vrátil polovicu z požičaných peňazí, pričom tvrdí, že v septembri mal Andruško v nej požičaných len zvyšných 10 000 €. Dohodu o splatnosti pôžičky nemali, bola na dobu neurčitú. O nepravdivosti jej tvrdení svedčia odchýlky v jej výpovedi, pokiaľ sa týka o spísanie papiera na dlžnú sumu 20 000 €. Počas výsluchu na hlavnom pojednávaní, pokiaľ sa jedná o zdroje peňazí za účelom pôžičky, najprv uviedla, že poskytovala pôžičky na úroky zo sumy 20 000 €, ktorú získala z predaja vozidla Porsche a z peňazí, ktoré si požičala jej matka. Tohto roku podľa jej vyjadrenia mala jej matka 76 rokov. Ďalej potvrdila, že Andruškovi požičiavala peniaze na 10% úrok z peniazy, ktoré si jej matka požičala na rovnaký úrok. Uviedla, že pôžička, ktorú poskytla Andruškovi, bola vyskladaná zo sumy 5 000, ktorú zobrala z 30 000 od Kočnera. Pritom Žužová na hlavnom pojednávaní poukázala na to, že svedok Andruško klame, pretože ona mu koncom leta 2017 požičala 20 000 €. Výpoveď Andruška ohľadom týchto skutočností pritom nie je osamoteným dôkazom. Podporená je aj výpoveďou Petra Tota, ktorý potom ako najvyšší súd zobral Mariana Kočnera do väzby,
Z podnetu Mariana Kočnera z aplikáciu Trema kontaktoval ženu označenú v telefóne Kočnera ako sis Alina. Vtedy mala Žužová povedať, odkážte mu, že ja budem robiť aj vudu a že ja vyrieším aj tohto prokurátora, čo je dôkazom o tom, že bola iniciátorom a bola objednávateľom vraždy, tak ako je uvedené vo výroku obžaloby prokurátora. Obžalovaná Žužová potvrdila výpoveď svedka Tota údajom o tom, že sa s týmto svedkom prvýkrát kontaktovala telefonicky v júli 2018. Uvedené skutočnosti sú dôkazom o tom, že svedok Andruško sa dozvedal o podnikateľských aktivitách Kočnera, mal vedomosť o vzťahu Žužovej a Kočnera a sám sa prostredníctvom Žužovej aj dostal do telefonického kontaktu s Kočnerom. Následne Žužová vypovedala o svojich majetkových pomeroch, o svojom vlastníctve jedno vozidiel tak, ako dokladovala aj na hlavnom pojednávaní s zmluvami, pričom z toho vyplynulo, že sa jednalo o vozidlo, ktoré nadobudla za pomerne nízku sumu aj od iných osôb. Bola zaznamenaná komunikácia aj s inými osobami, od ktorých s vysokou pravdepodobnosťou získavala majetkové výhody. Pritom priznala, že Kočner daroval jej dcere dovolenky a dal jej 30 000 eur. Kočner ju pritom vyzýval, aby si peniaze zadelila. Potvrdila, že sa s Kočnerom často stretávala. Stretkala sa s ním aj dňa 26.2., čo vyplýva aj z komunikácie v aplikácii Trema. Mala možnosť od Kočnera získať peniaze a o to, že takéto pokusy a iniciatívu mohla vyvíjať, o tom svedčí aj komunikácia so svedkom Andruškom z roku 2016, kedy ju svedok urbuje k tomu, aby žiadala od Kočnera peniaze. Následne z dôkazu výpovedou svedka Tota vyplýva, že bol na stretnutí so svedkom Jozefom Dučákom po vzati Kočnera do väzby a Dučák mu hovoril, že od obžalovaného Kočnera dostal za úlohu zabezpečiť leasing na motorové vozidlo značky Mercedes typu GLE bielej farby. Pričom na tomto bielom Mercedese práve do Baču prišla obžalovaného Žužová a tej na pokyn Kočnera mal Dučák odovzdať v obálke od topánu finančnú hotovosť. Svedok Tot povedal, že sa malo jednať o 100 000 až 200 000 eur. Pričom svedok Jozef Dučák, ktorý mal túto krabicu odovzdať, neuviedol, čo bolo jeho obsahom a preto nemožno vylúčiť, že práve v tejto krabici bola podstatne vysoká suma finančných prostriedkov. Vykonané dôkazy svedčia o tom, že obžalovaná nemala legálnu podnikateľskú činnosť, nemala oprávnenie na prekladateľskú činnosť, dlhodobo bola dobrovoľne nezamestnaná a nebola poberateľkou invalidného dôchodku. Jediným zdrojom jej príjmov bol Marian Kočner, prípadne iní muži, s ktorými bola v kontakte, pričom si zrejme prilepšovala i ziskami z úročenia peňazí, ktoré od Kočnera dostávala. Profitovala aj z iných materiálnych výhod, ktoré jej Kočner poskytoval, mala k dispozícii luxusné auta, a to aj od iných osôb, a možno zahraničných dovoleniek. O jej dceru bolo zo strany Kočnera postarané, pričom okrem pravidelnej finančnej sumy jej poskytoval peniaze i na rozvoj jej modelingovej kariéry. Vypovedá o tom Kočner a v zhode s ním i svedok Tot a na hlavnom pojednávaní Žužová vypovedala, akým spôsobom došlo k zníženiu jej štandardu a štandardu jej rodiny potom, keď tieto podpory zo strany Kočnera ustali po jeho vzati do väzby. Súd nezaznamenáva dôkaz ani indíciu nasvedčujúcu tomu, že by Kočner mal vedomosť, zaujímal sa, respektíve preveroval, či Žužová skutočne používala peniaze,
ktoré od neho dostávala na ten účel, na ktorý boli určené. Poukazuje pritom na komunikáciu z 1.3.2013, v ktorej Kočner píše Žužovej: viem, že vždy sa môžem na teba spoľahnúť. Táto komunikácia svedčí o ich silnom vzájomnom vzťahu, o ich istej citovej previazanosti. Žužová vedela o Janovi Kuciakovi a vedela aj o prokurátoroch a vedela aj o tom, že v súvislosti s medializáciou kauzy Kočnera podal na neho Ján Kuciak trestné oznámenie vo veci vyhrážania, k čomu súd vykonal dôkaz. Svedčí o tom komunikácia, ktorú som prečítala z 26.2. a ktorá sa dotýka toho, keď niekomu niekto povie, že sa začne srať do jeho veci, to je odkedy vyhrážanie. To neznamená, že chceš akokoľvek, mu chceš akokoľvek ublížiť. Na základe toho súd dospel k záveru, špecializovaný trestný súd dospel k záveru v pomere 2-1 hlasovania, že iniciátorom a objednávateľom vraždy Žilinku a Kuciaka bola obžalovaná Žužová s motivom obave straty finančného príjmu a iných materiálnych výhod, ktoré jej a jej rodine poskytoval obžalovaný Kočner. Pokiaľ sa jedná o samotnú prípravu vraždy Šufliarského, magistra Šufliarského, v súvislosti s tým mal súd dôkazom, v prvom rade priamo svedeckou výpoveďou Andruškova a aj svedeckými výpovediami Husličku a ďalšími vecnými a listinnými dôkazmi preukázané, že aj túto vraždu zajednala u Andruškova Alena Žužová. Súd vychádzal z vyjadrenie Andruškova, ktorý uviedol, že sa tak stalo v dobe, keď bol Marián Kočner vo väzbe, keď bol vzatý do väzby dňa 28.6.2018. Alena Žužová vedela, že Kočner je v zlom vzťahu s magistrom Šufliarským, pretože už v komunikácii z mája 2018 obžalovaný Kočner na túto osobu nadával, pričom Žužová, parafrázujem sa, mala vyjadriť tak, že vyber si, kto ti škodí najviac. Parafrázujem toto jej vyjadrenie. Preto súd dospel k záveru, že mala motiv na to dosiahnuť výmenou prokurátora Šufliarského za prokurátora, s ktorým bola v osobnom kontakte a s ktorým komunikovala, pričom bola presvedčená o tom, že tento novodosadený prokurátor by mohol Mariána Kočnera dostať z uväznenia a teda nadalej by si mohla zabezpečovať príjem a ďalšie materiálne výhody, ktoré Kočner poskytoval. Mala vedomosť, o čom svedčí komunikácia, aj o tom, že Šufliarsky vykonával isté kroky v rámci svojej profesijnej činnosti, ktoré mohli byť na škodu Kočnera a ktoré následne viedli k vznesenie obvinenia. Z tejto komunikácie vyplýva, že komunikovali spolu aj o týchto skutočnostiach, pričom pred Andruškom sa mala vyjadriť v tom zmysle, že potrebuje dosadiť prokurátora, s ktorým komunikovala a s ktorým ktorý tiež bol na vysokom funkčnom mieste na generálnej prokuratúry, že potrebuje dostať tohto prokurátora, na ktorého mala kontakt a že má na toho toľko vecí, že to pre ňu spraví. To, že zbierala kompromitačný materiál, to vyplynulo už z ďalších vykonávaných dôkazov. Následne už podpormo s dôkazmi výpovedou obžalovaného Tomáša Saba a svedka Miroslava Marčeka je dokázané, že túto objednávku vraždy Zoltán Andruško zadal týmto osobám,
ktorí následne vykonali sledovanie podľa modusu operandi tak, ako v prípade prokurátora Žilinku, pričom si zadovažovali prostriedky na vykonanie tohto činu prostredníctvom Andruškova. Najprv si zadovážili samopal a následne od neho žiadali aj výbušninu, keď svedok Marček sa vyjadril, že vzhľadom na silné auto, ktoré používa poškodený, by takýto samopal nebol účinný. Priamým dôkazom svedeckou výpovedou z Andruška bolo potvrdené a súd nemal pochybnosť o tejto skutočnosti, že práve tieto zbrane svedok Andruško získal s podporou Aleny Žužovej pre jej účer, pre jej potreby a z toho logicky vyplýva, že za tieto zbrane si nechal od obžalovanej Žužovej aj zaplatiť. Tieto zbrane boli následne nájdené v dome Marčeka a stali sa aj predmetom rozhodnutia vo veci obžalovaného Miroslava Marčeka, ktorý bol pravoplatne uznaný vinným za vraždu nebohého Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Znalci z odboru zdravotníctvo a odvetvie psychiatria a z odboru psychológia podali psychologický profil obžalovanej Žužovej a vyjadrili sa k jej duševnému stavu. Konštatovali, že obžalovaná trpí strachom zo smrti, ale bojí sa o svoj život, nie o život druhých. Obžalovaná je schopná negatívnych aktivít za účelom, aby pritiahla niekoho pozornosť. Získala obdiv, rovnako patrilo do jej osobnostnej výbavy byť vo vedúcej pozícii, o niečom rozhodovať, o usmerňovať. Nie je typ ženy, ktorá chce byť len v podriadenej role. S Kočnerom mala blízky vzťah, rozumeli si, považovala ho za rodinného priateľa, ochrancu, bola ochotná pre neho robiť. Vo vzťahu k nemu sa u nej jednalo o citovú finančnú a materiálnu závislosť, čo vyplývalo aj zo svedeckých výpovedí svedkým tzv. Veštkým, ku ktorým spolu chodili. Mohol u nej vzniknúť vzťah závislosti a podriadenosti na Marianovi Kočnerovi. Bola ochotná získavať pre neho diskreditujúce materiály, robiť pre neho iné aktivity, ktoré by on potom mohol sám použiť vo svojich komerčných alebo politických ambíciách. Obžalovaná mala prístup ku kontaktom na prostredie organizovaného zločina a kriminálnej kultúry, o čom svedčí aj jej predchádzajúce pravoplatné odsúdenie a aj jej kontakt s obžalovaným, so svedkom Andruškom, blízky kontakt. Vyhľadávanie zrušenia dramatických situácií a sklony k manipulácii sa pravdepodobne nevylúčovalo so štruktúrou jej osobnosti. Nutkanie k zrušeniu manipulátorstvu dobrodu žnosti bolo silnejšie ako iničné vplyvy, ktoré by ju v tom zastavili. Znalec psychológ uviedol, že používa nepriamu agresiu, má silný sklon k manipulatívnosti. Oblasti vyšších citov a morálnych nie sú u nej také silné, aby jej zabránili o takom niečom uvažovať. Obžalovaná mala veľmi silný citový vzťah so svojou matkou a dcerou, je schopná silného prežívania vo vzťahu k blízkym. Znalci akcentovali zištní motívy pri možnom páchaní trestnej činnosti. Na základe týchto okolností, vyplývajúcich z dôkazov, súd dospel k záveru, že Žužová bola emočne, finančne a materiálne závislá na obžalovanom Kočnerovi. Bez jeho peňazí a vplyvu by ona, jej matka a dcera sa dostali do stavu životnej núdze. Duševná porucha spojená s histrionskou poruchou osobnosti, ktorou podľa znalcov trpela a ktorej si bola vedomá, jej znemožňovali v riadnom spoločenskom uplatnení a zaradení do pracovného procesu. Obžalovaná si bola vedomá hrozby svojho osobnostného a sociálneho prepadu i prepadu svojich najbližších dcery a matky, ku ktorým viazal silný emocionálny vzťah, a to v prípade spretrhania vzťahov s obžalovaným Kočnerom. Tento vzťah bol obrazne povedané jej životnou tepnou. Takáto hrozba sa stala pre ňu reálnou v čase, keď na základe článkov novinára Jána Kuciaka došlo k zrušeniu uznesenia o zastavení jeho trestného stíhania pre obžalovanú. Na základe článkov Jána Kuciaka, na základe aktivity poškodeného doktora Žilinku došlo k zrušeniu uznesenia o zastavení jeho trestného stíhania. Pre obžalovanú táto okolnosť nebola bezvýznamná, nemohla ju prijať s ľahostajnosťou pasívne. Preto
Súd má za to, že práve činom uvedeným v obžalobe, činmi uvedenými v obžalobe, podnikla kroky smerujúce k odvráteniu tohto stavu a tejto svojej existenčnej hrozby. Mala na to predpoklady v svojej osobnostnej výbave, intelekt, schopnosť rozhodovať, usmerňovať, riadiť nutkanie k zrušeniu manipulátorstva a vyhľadávaniu dramatických situácií. A samozrejme, tak ako už bolo uvedené, mala pre ňu na to životne dôležitý motív. Na základe týchto okolností sú dospel k presvedčeniu, že reťaz priamých a nepriamých dôkazov nie je pretrhnutá dôvodnou a rozumnou pochybnosťou o tom, že obžalovaná Žužová spáchala tieto čiastkové skutky uvedené v obžalobe. Vysvetlenie jej viny je v danom prípade jasné. Záver súdu o nevine obžalovaného Kočnera súd založil na týchto skutočnostiach. Nevedel o kriminálnej minulosti Žužovej, vedel, že zlyhala pri zbere podpisov. Súd sa pýta, podporoval by jej dceru a jej rodinu v prípade, ak by ju uvrhol do nebezpečenstva, že by sa stala vrahyňou? Záver súdu o vine obžalovaného musí byť v rovine istoty a nielen v rovine podozrenia. Orgány činné v trestnom konaní však nezhromaždili a nepredložili súdu dostatok takých dôkazov, ktoré by umožnili súdu s istotou konštatovať, že na spáchanie skutku uvedených v obžalobe sa určite zúčastnil ako objednávateľ Marián Kočner. Tu je potrebné poukázať na základnú zásadu trestného konania, v zmysle ktorej žiadny obžalovaný nie je povinný dokazovať svoju nevinu. Obžalovaný ani súd teda nie sú povinní vymýšľať scenáre možných iných priebehov deja, vrátane motívu o účasti iných osôb. Stačí, ak priebeh skutku opísaný v podanej obžalobe nebol jednoznačne preukázaný ako objektívne možný. Vykonané dôkazy musia jednoznačne a s najvyšším stupňom istoty preukazovať, že práve obžalovaný je skutočne tou osobou, ktorá žalovaný skutok spáchala. V prípade existencie akýchkoľvek rozumných pochybností o vine je potrebné tieto pochybnosti vykladať v jeho prospech a nie naopak. Ani vysoký stupeň podozrenia sám o sebe nevytvára zákonný predpoklad pre oslobodzujúci výrok. Prezumpcia neviny vyžaduje, aby bol štát, kto nesie v trestnom konaní konkrétne dôkazné bremeno, pričom je to nakoniec súd, na ktorom spočíva zodpovednosť za náležité objasnenie veci. Odôvodnenie výrokovi nemusí byť výrazom úplne jednoznačného, žiadne dôvodné pochybnosti nevzbudzujúceho záveru, že práve obžalovaný spáchal skutok uvedený vo výroku rozsudku. Za dôvodnú možno pritom považovať takú pochybnosť, ktorá by spôsobila, že sudca by aj po dôkladnom nestrannom zhodnotení všetkých dostupných dôkazov bol tak nerozhodný, že by nemohol povedať, že získal ustálené presvedčenie o vine. Požiadavku bezpečnostného skutkového zistenia bez dôvodných pochybností nemožno zamieňať s nebezpečnou teóriou, že stačí pravdepodobné usvedčenie páchateľa. Nízke požiadavky na istotu by mohli zvýšiť nebezpečenstvo justičných omylov. Zásada in dubio pro reo, ktorá je špecifickým výrazom zásady prezumpcie neviny, vyžaduje, aby sudcovia nevychádzali z predpojatého presvedčenia, že obžalovaný spáchal čin, ktorý je mu kladený za vinu. Aby dôkazné bremeno spočívalo na obžalobe, aby prípadné pochybnosti boli využité v prospech obžalovaného. Vzhľadom na doteraz zistené skutočnosti, súd oslobodil obžalovaného Kočnera spod obžaloby aplikujúc túto zásadu, keďže po vykonanom dokazovaní súd nenadobudol jednoznačnú istotu o jeho vine a pochybnosti v tomto smere naďalej pretrvávajú. Oslobodzujúci rozsudok však nie je rozhodnutím o nevine. Jedná sa o dôkaz výraznej núdze, podľa ktorej má nedokázaná vina rovnaký význam ako preukázaná nevina. Preto súd rozhodol tak, že obžalovaného Mariana Kočnera z
spod obžaloby oslobodil. Súčasne podľa paragrafu 288 odsek 3 trestného poriadku odkázal poškodených Jana Kuciaka a Janu Kuciakovu s nárokom na náhradu škody, ktorú si uplatnili voči obžalovanému Kočnerovi na konanie v uliciach na civilný proces. Pokiaľ sa jedná o samotnú otázku trestu a výrok o treste vo vzťahu k obžalovaným Žužovej, Kracinovi a ich Kočnerovi, súd mal za dokázané tými skutočnosťami, o ktorých som uviedla, že obžalovaný Kracina a obžalovaná Žužová sa skutkov dopustili v priamom úmysle vyjadrenom ustanovení paragrafu 15 od písmena a trestného zákona vo vopred uváženom úmysle a s vopred uváženou pohnutkou, pričom konali ako členovia organizovanej skupiny, pretože došlo medzi nimi k istému rozdeleniu úloh, tak ako už bolo uvedené, pričom naplnili znaky, kumulatívne znaky ustanovenia paragrafu 129 odsek 2 trestného zákona, ktorý túto organizovanú skupinu definuje. Na základe takto zistených skutočností potom súd pristúpil k rozhodovaniu o treste. Z odpisu z registra trestov zistil, že obžalovaný Kracina bol v minulosti súdne trestaný, avšak týmto odsúdeniam nemožno prihliadať, pretože sa na neho hľadí, ako by nebol odsúdený. Súd vzal do úvahy hodnotenia, ktoré súdu poskytol ústav na nápravno-výchovný ústav, v ktorom obžalovaní vykonávali trest odňatia slobody, respektíve v ktorých vykonávali väzbu. Pritom sa jednalo o hodnotenia, z ktorých nevyplývali nepriaznivé skutočnosti, ktoré by sa týkali osôb obžalovaných či správania vo výkone trestu. Pri určovaní druhu a výmery trestu súd podľa paragrafu 34 odsek 4 trestného zákona prihliadol najmä na spôsob spáchania činu, jeho následky, zavinenie pohnutku, priťažujúce okolnosti, poľahčujúce okolnosti na osobu obžalovaných, ich pomery a možnosť ich nápravy. Pritom prihliadol aj k významu chráneného záujmu v prípade obžalovanej Žužovej k tomu, že spáchala čin, v ktorom došlo k nenapraviteľnému následku, a to k smrti poškodeného Jana Kuciaka. Prihliadal i na okolnosti, za ktorých boli tieto čiastkové skutky spáchané. Pritom pri skúmaní závažnosti prečinu, za ktorý bol pravoplatne uznaný vinným obžalovaný Kočner už predchádzajúcim rozsudkom, ktorý vo výroku o treste bol zrušený najvyšším súdom, súd prihliadol i na závažnosť prečinu podľa paragrafu 10 odsek 2 trestného zákona, z ktorého bola v tomto prípade uznaná vina. Pokiaľ sa jedná o samotné určenie výmery trestu obžalovanej Žužovej, súd jej vymeral trest na hranici zákonnej trestnej sadby vo výmere 25 rokov, pričom sa jedná o súhrnný trest za súčasného zrušenia výroku o treste z rozsudku zo dňa 4. decembra 2020, ktorým bola odsúdená za obzvlášť závažný zločin úkladnej vraždy spáchanú formou účastníctva ako pomocník. Týmto rozsudkom jej teda bol vymeraný trest 21 rokov. Pritom pri určovaní druhu trestu súd vzal do úvahy aj tie skutočnosti, ktoré vyplývajú z podmienok pre ukladanie doživotného trestu, tak ako navrhol prokurátor. V zmysle
daného ustanovenia trestného zákona a záver o tom, že nie je nádej, že by páchateľa bolo možné napraviť trestom odňatia slobody na dobu od 25 rokov do 25 rokov, znamená subsidiaritu trestu odňatia slobody na doživotie vo vzťahu k uvedenému miernejšiemu typu trestu. Z hľadiska osoby páchateľa je nutné najskôr skúmať, či na dosiahnutie účelu trestu nestačí miernejšia alternatíva, až po negatívnom závere, že uvedený miernejší trest odňatia slobody v prípade v kombinácii s príslušným ochranným opatrením v konkrétnom prípade nestačí na dosiahnutie účelu trestného zákona, je možné za splnenia ostatných podmienok prikročiť k uloženiu trestu odňatia slobody na doživotie. Na rozdiel od podmienky uvedenej v paragrafe 47 odsek 1 písmena a trestného zákona, ktorá zdôrazňuje generálnu prevenciu, v paragrafe 47 odsek 1 ide o prevenciu individuálnu. Súd si vzal v tomto prípade za podklad znalecký posudok z odboru psychológia, pričom posudzoval, vychádzajúc z tohto znaleckého posudku, existenciu osobnostných kriminogénnych a symptomatických faktorov, ktoré na základe ktorých, ktoré zakladajú kritériá pri určenie, či je daná miera a či je možnosť resocializácie obžalovanej. V tomto prípade prokurátor poukazoval na to, na život, aký viedla obžalovaná Žužová. Avšak súd pritom zohľadnil aj podmienky, ktoré jej umožnili takýto, povediať, zahalčivý život, bezpracný život viesť. Predsa k tomuto životu jej dopomohli muži. A muži nie v zanedbateľných funkciách, tak ako vyplynulo z dôkazov. Pokiaľ sa jedná o samotné spoločenské faktory možnej resocializácie, k tomu psychológ uviedol, že sa je možná integrácia v disociálnej skupine, možné je spoločenské deklasovanie väzbou, kultúrna profesionálna deprivácia spoločenskou izoláciou v dôsledku pobytu vo výkone väzby a spolupáchateľstvo v skupinovej trestnej činnosti. To všetko faktory nepriaznivé pre prognózu resocializácie, pričom z týchto faktorov, osobnostných faktorov, uviedol abnormne štrukturovanú osobnosť s ľahkým osvojením si protispoločenských motivácií, egocentrizmus, motivujúci činiteľ konania a afektívnu nestálosť. Z okruhu symptomatických nepriaznivých faktorov uviedol, že sa jedná o dominantnú formu možnej delikvencie v kriminálnej anamnéze vzhľadom na sériu skutkov, ktorá je probantské kladená za vinu, viac trestných činov v relatívne krátkom čase, chýbanie trvalých pozitívnych a citových a sociálnych vzťahov, znížená schopnosť odolávať aktivitám, ktoré sľubujú uspokojenie jej potrieb aj napriek ich protispoločenskému charakteru a ľahká ovplyvniteľnosť navádzaním. Aj napriek tejto konštatácii sa znalci vyjadrili, že kvalitatívne zastúpenie faktorov predurčujúcich pravdepodobnosť sociálneho zlyhania je hraničného charakteru, čo nevylučuje priaznivú prognózu resocializácie obžalovanej, ale súčasne obmedzuje najmä na prítomnosť výrazných významných faktorov zo všetkých troch okruhov. Teda obmedzuje. Táto prognóza resocializácie, i keď nie je vylúčená, je obmedzená. Pritom poukázali znalci na to, že u nej neboli zistené sklony k riešeniu psychicky záťažových situácií brachiálnym násilím. Pritom poukázali na to, že realizáciu skutkov si zabezpečovala prostredníctvom určených osôb. Priamo sa na tejto činnosti nezúčastňovala, vykonávala ju prostredníctvom najatých vykonávateľov za stanovenú finančnú odmenu. To však nevylučuje jej participáciu na spáchaných skutkoch.
Preto súd dospel k záveru, že neboli naplnené podmienky na uloženie doživotného trestu a uložil trest na samej hornej hranici zákonnej trestnej sadzby v výmere 25 rokov. Pre výkon tohto trestu zaradil obžalovaného do ústavu na výkon trestu odňatia slobody s maximálnym stupňom stráženia, majúc za to, že je náprava v miernejšom stupni stráženia, aby nebola zabezpečená. Zároveň súd obžalovanej uložil aj ochranný dohľad, tak ako to obligatórne ukladá zákon, ustanovení paragraf 76 odsek 1 trestného zákona, v zmysle ktorého sa ochranný dohľad ukladá v prípade, ak sa páchateľ odsudzuje za obzvlášť závažný zločin. Súd neuložil obžalovanej trest prepadnutia veci a tu sumy 23 tisíc eur, ktoré boli nájdené v jej dome a ktoré získala trestným činom s poukazom na existenciu nároku poškodených na náhradu škody. Pritom rozhodol tak, že zaviazal obžalovanú Alenu Žužovú k náhrade škody poškodenému Jozefovi Kuciakovi, a to majetkovej škody v sume 1490,10 € a nemajetkovej újmy u oboch poškodených Jozefa Kuciaka a Jany Kuciakovej v sume 180 000 €. V súvislosti s výrokom na náhradu škody súd poukazuje na to, že poškodený Jozef Kuciak si podaním zo dňa 29.2019 uplatnil nárok na náhradu majetkovej škody, ktorá spočívala v nákladoch súvisiacich s pohrebom Jána Kuciaka, pričom k uplatnenému nároku súd vykonal dôkazy listinami. Priznaniu nároku na náhradu škody nebranila žiadna zákonná prekážka, nárok nebol premlčaný a nebol uplatnený v inom konaní. Zároveň súd zistil, že sú splnené podmienky aj na uloženie povinnosti, aby obžalovaná nahradila nemajetkovú újmu v peniazoch ako morálnu satisfakciu, a preto pristúpil k rozhodovaniu o stanovení výšky tejto náhrady, majúc pritom na zreteli, že zadosťučinenie má byť podľa zákona primerané podľa paragrafu 13 odsek 1 občianskeho zákonníka. Pri stanovení výšky náhrady vychádzal z taxatívne stanovených kritérií podľa paragrafu 13 odsek 3 občianskeho zákonníka, pričom závažnosť tejto nemajetkovej újmy odvodil od spôsobeného následku, nereparovateľného následku, ktorým bol život syna poškodený. Súd prihliadol ku skutočnostiam, ktoré vypovedali o osobe nebohého Jána Kuciaka a jeho kolegovia. Súd mal za dokázané, že sa jednalo o mladého človeka na vysokej kvalitatívnej úrovni so vzdelaním, ktorý mal veľmi dobré rodinné zázemie, ktoré mu vytvárali jeho rodičia a jeho súrodenci. Jeho stratou prišli rodičia o oporu a o potrebnú pomoc, ktorú by im syn mohol poskytnúť. Na základe týchto skutočností, ktoré budú podrobne rozvedené v písomnom vyhotovení rozsudku, súd následne vyčíslil uvedenú sumu, ktorú priznal ako nemajetkovú újmu poškodeným v tomto trestnom konaní s tým, že so zvyškom nároku na náhradu škody, ktorú si uplatnili voči obžalovanej Žužovej, súd odkázal poškodených na civilný proces. Pokiaľ sa jedná o výrok o treste u obžalovaného Pracinu, súd odsudzoval obžalovaného za
prípravu obzvlášť závažného zločinu úkladnej vraždy, pričom ukladal trest v zmysle ustanovenia paragrafu 39 odsek 2 písmeno A trestného zákona na samej dolnej hranici zníženej trestnej, mimoriadne zníženej trestnej sadzby s poukazom na to, na tie okolnosti, že sa obžalovaný Kracina dopustil jediného čiastkového skutku, nepokračoval v ňom počas dlhej doby, pričom samotné vykonanie skutku sa vyznačovalo aj istými prerivami. Pre výkon trest a aj s poukazom na to, že podľa znaleckého posudku trpí patologickým hráctvom, v súvislosti s ktorým ukladal obžalovanému ochranné psychiatrické liečenie ústavnou formou. Súd pritom vychádzal zo znaleckého posudku z odboru psychiatria, z odvetvia psychiatria a odboru psychológia, z ktorého vyplývalo, že obvinený Dušan Kracina aktuálne trpí adaptačnou poruchou s anaxióznou depresívnou symptomatikou miernejšieho stupňa. Dlhodobo sa u neho jedná o abnormne štrukturovanú osobnosť s patologickým hráčstvom, abusom alkoholu a nikotizmom. Pritom sa obžalovaný Kracina už v minulosti ambulantne psychiatricky liečil pre toto patologické hráctvo, pričom u obvineného Dušana Kracinu síce zistili užívanie alkoholu a nikotizmu, avšak v tomto prípade postačuje vynútená abstinencia počas výkonu trestu. Nikotizmus nevyžaduje z psychiatrického hľadiska liečbu. Avšak navrhli u obvineného Dušana Kracinu s poukazom na mimoriadnu škodlivosť jeho konania uložiť obžalovanému ochrannú psychiatrickú liečbu pre patologické hráctvo ústavnou formou po výkone trestu a na základe tohto dôkazu súd aj takéto opatrenie obžalovanému uložil. Bez toho, aby akýmkoľvek spôsobom zľahčoval následok, ku ktorému mierila príprava vraždy, teda konania, ktorého sa obžalovaný dopustil, má za to, že účel trestu bude dosiahnutý aj týmto miernejším trestom, avšak trestom nepodmienečným vo výmere 8 rokov pre výkon, ktorého ho zaradil do výkonu trestu so stredným stupňom stráženia. Zároveň obžalovanému, tak ako v prípade obžalovanej Žužovej, uložil aj ochranný dohľad na dobu 2 rokov. Súd má za to, že takto uložené tresty u obžalovaných Kracinu a u obžalovanej Žužovej spĺňa požiadavku individuálnej aj generálnej prevencie. Zabezpečí sa tým ochrana spoločnosti a povedu pre výchove obžalovaných. Pokiaľ sa jedná o otázku trestu u obžalovaného Mariana Kočnera, v tomto prípade za prečin, za ktorý bol obžalovaný Kočner, právoplatne uznaný vinným, súd upustil od uloženia súhrnného trestu, ktorý vo výmere 19 rokov bol obžalovanému uložený už rozsudkom špecializovaného trestného súdu z 27.2.2020 v spojení s uznesením Najvyššieho súdu z 12.1.2021, pretože v porovnaní so závažnosťou spáchaného prečinu malo za to, že takto uložený trest je dostatočný. Zároveň podľa paragrafu 83 odsek 1 písmeno G trestného zákona, pretože neukladal trest prepadnutia veci, uložil ochranné opatrenie, ktorým sa zhabávajú veci vo vlastníctve obžalovaného Mariana Kočnera,
a to 60 kusov nábojov kalibru 7,62, ktoré boli u neho nájdené, a to z dôvodu, že si to vyžaduje bezpečnosť ľudí a iný verejný záujem, pretože zhromažďovaním takejto munície dochádza k ohrozovaniu života a zdravia ľudí. Pokiaľ sa jedná o oslobodzujúcu časť rozsudku, táto bola zdôvodnená už v samotnom priebehu odôvodňovania tohto rozsudku. Proti tomuto rozsudku je prípustné odvolanie. Odvolanie je možné podať na špecializovanom trestnom súde v Pezinku, a to do 15 dní od oznámenia rozsudku. Oznámením rozsudku je jeho vyhlásenie prítomnosti toho, komu treba rozsudok doručiť. Ak sa rozsudok vyhlásil v neprítomnosti takejto osoby, oznámením je až doručenie rozsudku. Osobami oprávnenými podať odvolanie proti tomuto rozsudku sú prokurátor, ktorý môže podať odvolanie pre nesprávnosť ktoréhokoľvek výroku, a to v prospech ako i neprospech obžalovaného, a obžalovaný pre nesprávnosť výroku, ktorý sa ho priamo týka. Poškodený môže podať odvolanie pre nesprávnosť výroku o náhrade škody. Neprospech obžalovaného môže rozsudok napadnúť odvolaním prokurátorom. Len či to do povinnosti na náhradu škody, má toto právo aj poškodený, ktorý uplatnil nárok na náhradu škody. Osoba oprávnená podať odvolanie proti niektorému výroku rozsudku môže ho napadnúť aj preto, že taký výrok nebol urobený, ako aj pre porušenie ustanovení o konaní, ktoré predchádzalo rozsudku, ak toto porušenie mohlo spôsobiť, že výrok je nesprávny alebo že chýba. Prospech obžalovaného môžu rozsudok odvolaním napadnúť okrem obžalovaného aj prokurátor i príbuzný obžalovaného v priamom rade, jeho súrodenec, osvojiteľ, osvojenec, manžel a druh. Takým osobám okrem prokurátora končí lehota na podanie odvolania tým istým dňom ako obžalovanému. Po vyhlásení rozsudku sa môže oprávnená osoba odvolania výslovne vzdať. Obžalovaný môže výslovne vyhlásiť, že nesúhlasí s podaním odvolania svoj prospech osobami uvedeným v paragrafe 308 odsek 2 trestného poriadku. Odvolanie má odkladný účinok. Zároveň podľa paragrafu 79 odsek 2 trestného poriadku vydávam príkaz na prepustenie obžalovaného Darka Dragiča z väzby z dôvodu oslobodzujúceho výroku rozsudku, ktorý bol vyhlásený. Prosím o vytlačenie príkazu na prepustenie. A zároveň vyhlasujem toto uznesenie. Špecializovaný trestný súd v Senáte zloženom z predsedničky Senátu doktorky Ruženy Sabovej a členov Senátu doktora Rastislava Stieranku a doktora Jozefa Pitnu v trestnej veci proti obžalovaným Marianovi Kočnerovi a spol. Pre obzvlášť závažný zločin úkladnej vraždy podľa paragrafu 144 odsek 1 odsek 2 písmeno E trestného zákona s poukazom na paragraf 140 písmeno do trestného zákona a iné na hlavnom pojednávaní dňa 19. maja 2023 v Pezinku takto rozhodol. Podľa paragrafu 50 odsek 5 trestného poriadku sa zamieta návrh spolumocnenca poškodených Jozefa Kuciaka a Jany Kuciakovej na zaistenie nárok poškodených na majetkových právach obžalovaného Mariana Kočnera, pretože návrh nie je dôvodný. Tento návrh bol podaný v predchádzajúcom konaní. Spolnomocnenec navrhol, aby súd odsudzujúcom rozsudku uložil obžalovanému Marianovi Kočnerovi povinnosť nahradiť škodu, ktorým spôsobil predmetnými trestnými činmi, pričom tento návrh bol podaný dňa 4.2.2020.
pretože súd obžalovaného spod obžaloby oslobodil podľa paragrafu 288 odsek 3 trestného poriadku obligatórne odkázal poškodených s ich nárokom na náhradu škody na civilný proces. Podľa paragrafu 50 odsek 1 trestného poriadku nemožno zaistiť nárok poškodeného, ktorý nemožno uplatniť v trestnom konaní a preto súd rozhodol tak, ako je uvedené vo výroku tohto uznesenia. Proti uzneseniu je prípustná sťažnosť, a to dotrh pracovných dní od dňa jeho oznámenia. Sťažnosť nemá odkladný účinok a podáva sa na špecializovanom trestnom súde v Pezinku. Prosím, porozumeli ste tomuto uzneseniu a vyhlásenému rozsudku? Pokiaľ áno, prosím vaše vyjadrenie k opravným prostriedkom. Najprv vyjadrenie k rozsudku. Pán prokurátor. K rozsudku a následne k uzneseniu. Podávam odvolanie vo všetkých výrokoch vyhláseného rozsudku proti všetkým obžalovaným v ich neprospech. Spolnomocnené spoškodenie. Podávam odvolanie voči všetkým možným výrokom. V maximálnom rozsahu prípustnom podľa trestného poriadku. Nie, tam podal návrh spolnomocniec poškodených. 4.2. Tak a ešte akože upresniť, alebo... Áno, až upresniť. A upresníme rozsah. Upresníme rozsah výrokov v písomnom vyhotovení odvolania. Písomné vyhotovenie odvolania. Nech sa páči, obžalovaný, vaše vyjadrenie vyhlásenému rozsudku, obžalovaný Kočner. Vzdávam sa práva na odvolanie. To je za osoby, ktoré sú nepravdené podať odvolanie v hodnosti. Pán obžalovaný Kracinán. Podávam odvolanie proti všetkým odsudzujúcim výrokom, ktoré sa ma týkajú, ako aj proti konaniu, ktorým predchádzalo. Odvolanie písomne odôvodním a doručenie vo písomnom vyhotovení. Proti všetkým odsudzujúcim výrokom, ako aj proti konaniu. Ktoré im predchádzalo. Jednička, ktoré sa ma týkajú, tak. Ktoré sa ma týkajú. Vzdávam sa práva proti odvolaniu a poslanom slobode podľa odvolania. Odvolanie. Majú právo podať odvolanie aj vám oprávnené osoby, vaši príbuzní, blízky. Chcete sa aj za nich dať právo odvolania? Áno, aj za nich sa dá. A to aj za osoby oprávnené? Na jeho podanie. A prosím vaše vyjadrenie k
Hamilton. Podávam stiažnosť. A písomne odôvodnenie. O 18.42 hodine súd končí.